Počúvate rádio Infovojna. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Pekné dobré ránko, začal sa nám ďalší týždeň, je pondelok 28. septembra 2020. Zo štúdia Juhu vás zdraví Adriana, opäť začneme agentúrkami. Aby sme boli v obraze, taká tradícia do poludní, však áno. Čo nás dnes čaká? Sodomia Gomória na nás dnes čaká, pretože zasadá ústredný krízový štáb. A zrejme sa tie opatrenia sprísnia, veď k tomu prídeme. Mimoriadny príhovor prezidentky Čaputovej k situácii ohľadom koronavírusu bude v RTVS. No a tlačovka bude aj s Čaputovou, aj s Hegerom o čerpaní z Fondu obnovy Európskej únie. Nož, ja som veľmi zvedavý, že čo pripravila táto slovutná a odborná vláda, ale chodbové reči hovoria, že dokopy tam v tom pláne nič nie je a v podstate nič neurobili. Je 28. septembra, do 15. októbra to majú predložiť. Žiadna verejná diskusia dosiaľ neprebehla, tak ako sľuboval podpriemer Matovič. Keď sme už pri ňom, tak ten očakáva, že v blízkom čase prídu ďalšie obvinenia, ktorých cieľom bude rozbiť koalíciu. Doba, ktorá nastáva, je mannou z neba pre Haščáka, Pellegriniho, Fica, Bedera, Krajmera. Všetci títo bratsky s neúspešnými politikmi a stranami v súzvuku si ich s priaznenými médiami spustia nasledujúce týždňa a mesiace na nás. Kanonádu píše na Facebooku. Už možno si zaslúžite. Ale keby predávaš tie noviny, jak si ich predával pred 15 rokmi, tak zrejme by do teba nikto nerýpal. Však Igorko. No a Matovič nevylučuje úplný zákaz hromadných podujatí akéhokoľvek druhu. Zároveň vyzýva ľudí, aby zrušili všetky rodinné a firemné oslavy, slávnosti, svadby, aj kary. Ani umierať vám zakáže, aby kary nemohli byť. Prosím každého človeka otvorené mysle, aby ste vo svojej rodine a priateľom vysvetlili, aké je veľmi dôležité je s okamžitou platnosťou nasadiť najprísnejšie možné ochranné opatrenia a nečakať na príkazy zhora, píše premiér na Facebooku, Facebookový premiér. No a pandemická, aby sme boli presnejší, pandemická komisia navrhne dnes obmedzenia opatrení. 30 ľudí na svadbách, 100 ľudí na hromadnom podujatí v interiéri a 200 v exteriéri. Tak ako som bojoval za väčšiu slobodu na svadbách a podujatiach, tak už nebudem. Budete si musieť dať na čas pohov, povedal premiér Matovič. No a aké riziko je, keď niekde navštívite nejaké podujatie? Tak vysoké riziko je podľa nich nočný klub, diskotéka, interiérový bar, koncert, kostol, oslava v interiéri, športový štadión, svadba, pohreb, objímanie, dotýkanie, švédske stoly, úzky kontakt s cudzými ľuďmi, kolotoče, stredné riziko, basketbal, basketbal už sa nehrá na štadióne, v poriadku, lietadlo, návšteva starých rodičov, posilňovňa, večera v reštaurácii, jazda v MHD, bowling, kino, divadlo, detské ihrisko, zdieľaná kancelária, kaderníctvo, verejné toalety, malá večera s priateľmi, doma kúpalisko a nákupné centrum. Tak v nákupnom centre asi menej útočí ako na otvorenom futbalovom štadióne a na kúpalisku, však dobre. A nízke večera, pivo na terase, kúpanie v prírode, knižnica, múzeum, prechádzka plným mestom, nákup potravín, prechádzka v parku, tankovanie na pumpe, tenis, aktívny pohyb vonku a jedlo. Takže toto sú najmenej rizikové veci, ktoré sa nás týkajú, čo sa týka koróne. Tak uvidíme, čo dnes táto naša najodbornejšia najodbornejšie stretnutie v histórii Slovenska na nás prinesie. Ale máme dve možnosti, hovorí o koronavíruse epidemiologička a členka konzília odborníkov Zuzana Krištúfková. Jedna je sprísniť opatrenia a posilniť kontroly zo strany polície, tak aj s obuškom dostanete, keď nebudete mať rúško, a dávať pokuty, alebo sa môžeme poučiť na chybách druhých. Čo si myslíte, čo príde, keď Igor sa teda zasadil, že on prevezme boj? Nuž, budú sprísnené opatrenia, aj policajti budú viac v uliciach, pretože my už nemáme kriminalitu ani iné veci, ale neposlušných občanov. Igor, mimochodom, ja som nie tvoj syn, ani tvoj zamestnanec, ani nikto, koho by si mal kárať. Ty si môj zamestnanec. Toto si uvedom konečne. Aj ex-premiér Pellegrini sa pridal do tejto chásky, kritizuje rýchlosť, akou sa príjmajú opatrenia v boji proti pandémii, aj vyjadrovanie Igora Matoviča. V tomto s ním súhlasím. Pandemická komisia zasadala v piatok a do pondelka sa nič nedeje. Potom zasadne ústredný krízový štáb. Nerozumiem, prečo nezasadá už teraz a nepríjma opatrenia, ktoré by mohli platiť od zajtra rána či od pondelka, povedal v sobotných dialógoch Rádia Slovenska. Nuž, musíme veriť našim politikom, že táto choroba je niečo úplne iné ako to, s čím sme sa stretávali doteraz. Pamätný výrok Veroniky Remišovej. Tú chorobu momentálne nepozná nikto poriadne. Nie je to niečo, s čím
ľudstvo sa s tým v podstate do dnešného dňa nestretlo. Nie, nikto ešte nepovedal o morových epidémiách a podobne. Borisovi Kolárovi radí bývalý predseda SMK Jožef Beréni. Má byť jeho externým poradcom, podobne ako Anton Hrnko. V oblasti zahraničnej politiky radí predsedovi parlamentu aj Jozef Priputen. Aha, takže Jožef Beréni z SMK radí a možno mu poradí aj to, čo urobil Čemadok vo Filakovských Biskupiciach. Totižto Čemadok pozval do Filakovských Biskupíc radikálneho maďarského historika a politika Ernea Rafaiho na spomienkovú slávnosť k Trianonu. Ten tvrdí, že Maďarsko malo pri vzniku Slovenska získať späť za cenu vojny aspoň časť území, ktoré niekedy patrili Maďarsku. Takže Čemadok pozval takéhoto radikálneho maďarského historika a politika. Možno bude radiť aj Borisovi Kolárovi. Kto na to upozornil? Primátor Filakova a podpredseda strany Most Híd Attila Ágoč, pričom sa odvoláva na bývalého ministra zahraničných vecí Maďarska Gézu Jesenského. Nechápem, prečo chcú niektorí importovať do našeho mikroregiónu tieto extrémistické myšlienky z Maďarska, dodáva Ágoč. Vystúpenie filakovskej speváckej skupiny Fončík na podujatí rozhodlo mesto zrušiť. Mimochodom, Rafa jeho pozval ten Čemadok, ktorému Matovič slúbil peniažky. Igor, my nezabúdame a tie zvuky mám odložené a veľmi dlho mať odložené budem. Som naozaj z hĺbky srdca presvedčený, že vytvoriť podmienky maďarskej komunite na Slovensku, aby sa cítili ako doma, je vlastenecké. A je to prvoradá úloha akéhokoľvek politika. Ale Čemadok sa zrejme tu na Slovensku necíti ako doma. Poďme aj do zahraničia. V Prahe protestovali proti vládnym opatreniam, prekážajú im najmä rúška, pred ministerstvom zdravotníctva sa ich zišli stovky, polícia nehlásila žiadne konflikty ani väčšie problémy. A protestuje sa aj v Madride proti obmedzeniam pohybu. Zavedenie lokálnych karantén zasiahlo približne 850 tisíc ľudí. Od 21. septembra nesmú opustiť svoje blízke okolie s výnimkou cesty do práce, školy alebo zo zdravotných dôvodov. A protestovalo sa aj v Izraeli. Tisíce ľudí protestovalo pred rezidenciou premiéra Benjamina Netanyahu a žiadali jeho rezignáciu kvôli korupčným škandálom a tomu, ako rieši pandémiu v krajine. Demonstrácie sa konajú pravidelne už 3 mesiace. No, demonstruje sa aj v Bielorusku a dokonca bieloruská opozičná líderka Svetlana Cichanovská vyzvala z Litvy ešte v piatok na nové protesty. Podporujem každého, kto vyjde do ulíc svojho mesta túto nedeľu, odkázala a vyjadrila presvedčenie, že spoločnými silami Bielorusi napokon dosiahnu vyhlásenie nových a spravodlivých volieb. No a zlé jazyky hovoria, že už opozícia, tá bieloruská, chystá akúsi inauguráciu Cichanovskej do kresla prezidenta. Neviem prečo, ale mi to silne pripomína tú situáciu vo Venezuele. Predstavte si, a to mi odlahlo, to je dobrá správa, Alexej Navalný sa z otravy zotavuje rýchlo, tvrdí jeho poradca, ruského opozičného politika, starostlivo strážia na tajnom mieste, pravdepodobne v Berlíne. V kóme bol takmer 3 týždne, nedávno ho prepustili z nemocnice. Nuž, a vyzerá to tak, že na tom tajnom mieste zostane dlhodobo, tak ako Skripalovci, ktorých už odtedy nikto nevidel. Poďme aj za veľkú mláku, tam je celkom veselo. Donald Trump bude od svojho súpera Joea Bidena žiadať, aby podstúpil drogový test pred prvou prezidentskou debatou, alebo po nej. Trump už niekoľko mesiacov očierňuje jeho duševný stav, zároveň súhlasil, že drogový test si spraví aj on sám. Ja navrhujem, že aj u nás v parlamente by sa toto celkom dobre hodilo, tie drogové testy, a to by sme boli prekvapení a pred vstupom do parlamentu každý. Donald Trump z uplynulých 15 rokov neplatil žiadne dane z príjmov. V roku svojho zvolenia za prezidenta zaplatil iba $750, rovnakú čiastku zaplatil aj v nasledujúcom roku. Informoval o tom denník New York Times s odvolaním sa na daňové záznamy. Možno by bolo celkom zaujímavé pozrieť sa aj na daňové priznania napríklad našich politikov, poprípade hercov, ktorí kričia, že nemajú. To by sme sa počudovali. Aj z Afriky mám informácie, poďme do Mali, tam dokonca naša slobodná vláda vyšle nejakých vojakov, aj o tom sa budeme dnes baviť. Po vojenskom prevrate v Mali vymenovali za dočasného premiéra Mokatara Onaneho, bývalého ministra zahraničia. Jeho vymenovanie by malo presvedčiť západoafrické krajiny, aby zrušili sankcie voči Mali. No a veľmi horúci konflikt sa rozhorel na východe. V separatistickom regióne Náhorný Karabach vypukli ťažké boje. Mŕtvych civilistov hlási Azerbajdžan, aj separatisti z oblasti, ktorá je etnicky arménskou enklávou. Obe strany sa obvinujú zo začatia agresie. Počas bojov s azerbajdžanskou armádou zahynulo na Náhornom Karabachu 16 Arménov. Vladimír
Putin vyzval na deeskaláciu konfliktu, ktorý sa včera vyostril. Arménsky premiér varoval pred zásahom Turecka. No a Azerbajdžan vyhlásil stanné právo a zákaz vychádzania v hlavnom meste Baku a niekoľkých ďalších mestách. Boje na Náhornom Karabachu pokračovali aj v noci. Azerbajdžan informoval o ostreľovaní mesta Terter arménskymi silami. Obe strany konfliktu nasadili ťažké delostrelectvo. Dotkneme sa toho aj v dnešnom dopoludni na Infovojne, keďže hosťom je pán inžinier Peter Švec, mimochodom aj bezpečnostný analytik, tak nám to povie z odbornej stránky, ako to tam teda vyzerá z jeho pohľadu. Predpoveď počasia. A z pohľadu mapky Slovenského hydrometeorologického ústavu je celé Slovensko pod mrakom a dokonca na viacerých miestach. Aj dážď je hlásený a konkrétne na západnom Slovensku. V Bratislave pri 10 stupňoch, v obci Kuchyňa dážď a 11 stupňov, 12,5 stupňa Piešťany, dážď. A neprší v Nitre prekvapujúco, 13,5 stupňa, takmer zamračené. S dažďom je to ale v Urbanove pri 12 stupňoch, bez dažďa Dudince 13,5, zatiaľ bez dažďa. A tak teda po daždi Prievidzi 11 stupňov, 9 stupňov žili na letisko, po daždi 10 stupňov zamračené Sliač, prší v Liesku 4 stupňa, ale aj na Chopku 2,5 stupňa nad nulou, 11,5 v Lučenci zamračené po daždi, prší v Telgáte 6 stupňov, ale aj v Poprade 7,5 stupňa, ale bez dažďa je východ Slovenska, ale napríklad takmer zamračené v Prešove 9 stupňov, 10 stupňov Stropkov oblačno, 10,5 po daždi Košice, 11,5 stupňa Trebišov, takmer zamračené a 10 stupňov Kamenica nad Cirochou, takisto oblačno. No a takto to bude asi pravdepodobne vyzerať celý deň a hovorí o tom aj predpoveď. Je oblačno až zamračené, na viacerých miestach dážď alebo prehánky, ojedinele sa môžu vyskytnúť aj búrky. V západnej polovici ojedinele výdatné zrážky, najvyššia denná teplota 12 až 17, na juhozápade a na zemplíne do 20 stupňov Celzia. Teplota na horách vo výške 1500 m okolo 6 stupňov, no a fúkať bude prevažne východný vietor rýchlosťou 10 až 30 km za hodinu. V nárazoch to môže byť až 55 km za hodinu. Na východe a k večeru aj inde len slabý vietor. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Dobré ránko, také múdre naše jedno slovenské príslovie hovorí, že opakovanie je matka múdrosti a na základe toho sme vytvorili aj akčnú peťku, hitparádu, nie hudobnú samozrejme, ale s výrokov našich politikov či verejne činných osôb, aby sme si pripomínali, akými múdrosťami sa nás snažili ovlažiť. Vy sa môžete do tejto hitparády pochopiteľne zapojiť, ako do každej hitparády, aj v tejto sa hlasuje, prostredníctvom mailovej adresy AP ako akčná peťka, teda ap@infovojna.sk. Hlasujete za 5 zvukov každý týždeň, nie je tomu inak aj dnes, pretože dnes hlasujeme do 12.00 a už zajtra sa dozviete, ako ste vy svojimi hlasmi vytvorili rebríček z 5 zvukov, ktoré som vám ponúkol a ešte ponúkam. No a budeme telefonovať jednému z vás, ktorý bude odmenený vecnými darmi od Rádia Infovojna. No a tu je 5 súťažiacich, ktorí teda usilujú o vašu priazeň. Richard Sulík, zvuk číslo 1. Keď bude treba aj stanné právo, tu zavedieme. Nie je problém robiť viac. Ako my môžeme napríklad to, čo bolo na Veľkú noc, čo som teda aj kritizoval, my môžeme kľudne zakázať ľuďom chodiť z okresu do okresu. Ako my vieme zakázať, že vychádzať z domu, že musia všetci byť doma. Pomaly tunak stanné právo. No, no, tešíme sa, veru. No a potom, keď bude stanné právo, tak si nebudete môcť vypočuť napríklad nahrávku v mestskej hromadnej doprave v Bratislave, alebo keď pôjdete okolo prezidentského paláca, môžete si vypočuť napríklad pani Čaputovú v autobuse či v trolejbuse. Však zvuk číslo 2. Nasleduje zastávka Hodžovo námestie, prezidentský palác. Exit for the presidential palace. Zvuk číslo 3, ktorý súťaží o vašu priazeň je, a jeho autorom je pán Daniel Lipšic. Boj o spravodlivosť vyhráme vtedy, keď to nevzdáme. Rodičia Jana a Martiny tento boj nevzdávajú. Zlo vyhrá vtedy, keď sa ľudia, ktorým záleží na spravodlivosti, stiahnu a vzdajú. Hovorí ten, ktorý si vydupal podmienku po nehode, kde zrazil chodca na priechode prechodcov a mal dávno sedieť. Ten hovorí o spravodlivosti. Zvuk číslo 4. Pán Haščák vysvetľoval stretnutie s Kolárom a my sa tešíme na to knižné dielo, ktoré vraj píše. Možno sa dozvieme niečo aj o gorile. Každý človek prechádza v istej etape svojho života nejakým vývojom a ja som vlastne, okrem toho, že ma baví to, čo robím, podnikám a
snažím sa zlepšovať firmy, ktoré máme v portfóliu, tak som dospel do štádia, že by som chcel napísať knihu o tom, ako to funguje na Slovensku, jak sa podniká na Slovensku, aký mám dojem z politiky. Jistě. No a zvuk číslo 5, Boris Kolár. Teď bude, treba sa vyspiť so všetkým, čo má nohy. Možná posledná otázka, keď to poviem tak zjednodušenie, že vzťahovo transparentný, nebojíte sa, že raz sa vám to môže vypomstiť a niekto na vás nasadí volávku? Ale kľudne, nech si nasadí tú volávku, keď sa to bude dať a bude to pekná baba, tak sa s ňou aj vyspím. No, toľko Boris Kolár, opakujeme, jednotku má Sulík, dvojku Čaputová, trojku Lipšič, štvorku Haščák a peťku Kolár. Hlasujeme dnes do 12.00, no a prostredníctvom mailovej adresy apzavinac.infovojna.sk. Do predmetu číslo zvuku, do správy vás poprosím krstné meno a telefónne číslo, pretože už zajtra po vyhodnotení vašeho hlasovania budeme telefonovať jednému z vás, ktorý bude odmenený vecnými darmi od rádia Infovojna. Toľko akčná peťka, toľko úvoda agentúrky a ja už teda odozdávam slovo do štúdia 54. Dobré ráno. Dobré ráno tebe, poslucháčom, divákom. A mne sa zdá, že to je také kontraproduktívne, čo robí predseda vlády s tou aktivistkou, čo je tam v tom Pelise. Pelis. V pionierskom dome. Tak ona chce, aby Slovensko bolo štát, kde sa ľudia nebudú báť zomrieť. A už to aj začali robiť, hej. Odkedy je prezidentkou teda. A on zase teraz také nariadenia chce dať, že sa budeš bať, hej, zomrieť, lebo ani kar nebude. Inak považujem to za maximálne, to čo si čítal, to za maximálne teda odporné, a toto ja dodržiavať určite nebudem. Tam si čítal, že jemu vadí, keď objímam a dotýkam sa švédskych stolov. Hej? A ja pôjdem do Štokholmu normálne ho nahlásiť, lebo akože čo, ja nemôžem chodiť do IKEA a dotýkať sa niečo? Ako, kde sme? Kde sme, Igor? Čo si ešte vymyslíš? Najviac sa mi páči, že teda na otvorenom štadióne je to, tá koroňa je teda oveľa agresívnejšia, možno z toho vzduchu v Bratislave, než v niektorých uzavretých miestnostiach. To ti je zaujímavé veľmi. To má takú logiku. Niekto to skúšal, a ja som to skúšal, tam len logiku. Nič nenájdete, neexistuje. Dobre, poďme. No. Ja tu mám ešte jeden mail, keď už sme pri tých opatreniach. Tereza, zdravotníčka, mi písala. Ahoj, Adrián, pôvodne som nemala v pláne nič komentovať, ale toto mi nedá. Čítam príspevky pod článkami o tom, že v nemocniciach je nakazený personál a je mi smutno. Je mi smutno z toho, že mocní tohto sveta toľko oblbovali ľudí, klamali a strašili, že mnohí z nich dnes už neveria ničomu ani tomu, čo je pravda. Môžem hovoriť za našu nemocnicu. Áno, máme pozitívne testovaný personál. Áno, nakazili sa od pacienta, ktorý správu o tom, že má pozitívny test, ukázal až o niekoľko dní. Ako je možné, že personál, ktorý dodržiava všetky pokyny hlavného hygienika a Ústavu verejného zdravia, sa nakazí od pacienta, je na inú debatu. Lebo veď rúška nosíme, dokonca tie certifikované, rukavice používame, aj ruky si dezinfikujeme. Akurát ten dvojmetrový odstup je problém, lebo veď z 2 metrov ťažko ošetriš pacienta. Takže niekde v tých ochranných nariadeniach je asi chyba. Ale za zmienku zasa stojí, že všetci z u nás pozitívne testovaných zamestnancov majú zatiaľ bezpríznakový priebeh covidu. Mrzia ma hlavne komenty typu: hovoria to preto, aby sa o ľudí nemuseli starať, veď to je hrozné. Neviem, či to prečítať až do éteru, ale ľudia by si mali veriť, že COVID existuje. Ja viem, že ten marketing, čo má, je zdrvujúci a zjavne kontraproduktívny. Keď som bola malá, otec mi hovorieval, aby som nikdy nekričala slovo pomoc zbytočne, pretože keď ju potom raz budem skutočne potrebovať, nikto ma nebude brať vážne. Myslím, že toto sa minimálne nášmu šibnutému Matovičovi podarilo. Klamárovi zhorel dom a nikto mu neverí. Pekný deň, Tereza. Áno, nikto nespochybňuje, že je tu nejaký COVID, ale spochybňujeme ten marketing, ktorý sa okolo toho vytvoril. Dve rady pre poslucháčku. V prvom rade sadni si za počítač a napíš koróni, že nosíš rúško, lebo koróna asi nevie, že ho nosíš. Keby vedela, tak by ušla. A po druhé, ak sa bojíš, že sa nakazíš koróňou, hej, tak daj výpoveď v nemocnici. Choď robiť do Lidlu, do Teska, do Kauflandu. Tam koróna ani na parkovisko nepríde. To sú chránené zóny.
Nebláznite ľudia, všetci choďte robiť do Kauflandu a do Lidlu, lebo tam, tam ste v bezpečí. Aspoň podľa teda tých štatistík, ktoré máme a podľa historicky teda historických faktov, vieš, ak je to, koroňu chytíš všade, len tam nie. No, veru tak. Alebo ešte mám návrh, tak rizikové skupiny presťahujme do Kauflandu, do Lidla, do Teska. Hej. A tieto, tieto rizikové skupiny sa nám nenakazia. Presne tak. Jedno oddelenie treba vypratať a dať tam rizikové skupiny. Dobre, poďme sa pozrieť, čo tu máme. Ty si mi sem poslal. To Igora dáme nakoniec až, hej? Dneska to bude trošku inak vysvetliť to po... Dnes to bude trošku inak. Už v štúdiu Juh oproti mne sedí inžinier Peter Švec. Aj ho ukážem. Dobré ráno, inak mimochodom. Dobré ráno všetkým. Dobré ráno. Vy sa ponáhľate niekam, čiže deadline máme, ako sa hovorí na Hore Hroni, máme o pol 12. najneskôr musíte odísť, preto ten úvod bude dnes iný, ako ste zvyknutí. No a to, čo by sme preberali v tomto čase, tak to si dáme nakoniec. No dobre, ja tu mám jednu čerstvú správu. Všetci viete, že Kotlebovci tam odhlasovali 1000-eurové pokuty ešte na jar, im to svojim nešťastným voličom, lebo mali príliš veľa peňazí, boha im prchanti. Keď máš toľko peňazí, tak treba ti dať 1000-eurovú pokutu. No a teraz on bol v RTVS-ke a nemal toto, nemal rúško, teraz sú zrazu z nich veľkí bojovníci, veď v poriadku. A tento Šeliga, nie? Ďuríka, to je ten apolitický, nie? Ten apolitický, a? Áno. Juraj Šeliga, debil a politický. Hej. No a tento apolitický človek teda chce podať dneska podnet, no ale policajný prezident sa vyjadril tak, že polícia nie je oprávnená riešiť porušenie interných predpisov pre nakrúcanie audiovizuálnych diel. Uvedol to prezident policajného zboru Peter Kovařík v reakcii na poslanca Národnej rady Mariana Kotlebu, ktorý v diskusnej relácii na RTVS nemal na tvári rúško. Prezident policajný pripomína, že výnimky pri nosení rúšok ustanovuje Úrad verejného zdravotníctva. Ak existujú pochybnosti o protiprávnosti konania účinkujúceho, tieto bude riešiť príslušný správny orgán. Nepovažujem ani za vhodné zasahovať do politického dialogu. Dobre, no tak len, aby ste vedeli, že... Hej, ja, policajti sa ťažko, lebo tam naozaj môžeš, ako môže, Kotlebovci zase majú peniaze na to a určite aj nájdu si lepších právnikov, než tam majú a vedia to, boli by to schopní umotať ich týchto, na týchto nezákonných nariadeniach, ale vyzerá, že účinkujúcich teda policia riešiť nebude, ale sú ochotní riešiť obyčajného blbečka, ktorý ich živí. Však? Tak to je, žiaľ. Tak to si žijeme. Inak mám sa ťa opýtať, že nie len teda v Kauflande a v Tesku nie je koróna, ale pamätáš si tie nácviky, ktoré robil Matovič s osadami cigánskymi? Kedysi v apríli a v máji. A teraz je ticho. Podľa mňa tie veľké čísla vychádzajú stadiaľ. Ja potom mám nakoniec, ja mám tiež tu takého nachystaného, takého, nie takého odborníka, ako je Mikas, alebo on, ale ku konci vám teda tiež vysvetlím, že čo ako. Dobre, veď koľko je 27, poďme si zahrať Poďme si zahrať a o malú chvíľku aj s pánom inžinierom Švecom preberieme to, čo sa dialo pri voľbe nového predsedu, staronového predsedu Slovenskej národnej strany. Ale keďže pán Švec je aj bezpečnostný analytik, budem sa pýtať na Bielorusko, budem sa pýtať na Horný Karabach. Opýtam sa, prečo je potrebné, aby vojaci slovenskí išli kdesi do Afriky, do Malia, do Stredoafrickej republiky. Povieme si niečo o otrave Navalného a samozrejme v súvislostiach. Pekné dobré ráno, o malú chvíľu sme späť. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. A sme späť. Dobré ránko, do poludní na Infovojne. A dobré ráno nielen poslucháčom a divákom, ale aj do štúdia 54. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. A ja už v tejto chvíli môžem privítať hostia v štúdiu. Už ho aj máte možnosť vidieť. Pán inžinier Peter Švec, plukovník vo výslužbe, plukovník generálneho štábu vo výslužbe. Už som sa to pekne naučil. Vítajte v našom kolektíve. Ďakujem a všetkých pozdravujem. Dobré ráno.
Dobre, Dobre, Janko. Budeme sa baviť na viaceré témy, ale skôr ako začneme a nahliadneme do tej kuchyne a do tej voľby staronového predsedu Slovenskej národnej strany, tak v akčnej peťke som mal taký zaujímavý zvuk, pán Švéd, že teda Kolár nemá problém sa aj s volavkou vyspať, keď to bude pekná baba. Kto ho vie, možno aj pekný chlap by mu zapasoval, ale toto povedal nie niekto, kto predáva jogurty alebo na tržnici rajčiny a papriky. Toto povedal predseda Národnej rady Slovenskej republiky. Aké bezpečnostné riziká z toho môžu vyplývať? No to je veľmi dobrá otázka z dôvodu, že ide o druhého najvyššieho protokolárne, druhého najvyššieho predstaviteľa štátu. Protokol je tak, že najprv je prezident, najvyšší, druhý je predseda Národnej rady, tretí je predseda vlády a potom každý vlastne ten najvyšší predstaviteľ aj ministri majú svoje protokolárne poradie. Vo svete je to ešte viacej sofistikované, ale čo je dôležité, politik, keď je zvolený do funkcie, tak on nemusí vôbec podliehať bezpečnostnej previerke. Jednoducho sa to bere tak, že ľudia, keď si ho zvolili, tak mu vyjadrili dôveru. Tým vlastne ignorujú, že niektoré rizikové skupiny práve svojim správaním, to sú povedzme narkomani, to sú ľudia, ktorí žijú veľmi podozrivým životom a práve aj keď vykonávajú takéto činnosti, akej sa priznal vlastne predseda Národnej rady, by nemali šancu v zrelých štátoch sa dostať do týchto funkcií, pretože ľudia by ich nielenže nevolili, ale tá predchádzajúca kampaň by sa počas nej tak zhovedili, že by neboli voliteľní. A v podstate v mnohých štátoch by aj donútili do rezignácie. Teraz nechcem len ukazovať najväčšiu demokraciu, ktorú teda my si myslíme, že je Spojené štáty, ale to je bežné vo Veľkej Británii, je to bežné vo Francúzsku, aj keď tam mali aj prezidentov, ktorí mali svoje veľmi zvláštne štýly života. Mitterrand bol tým známy a ďalší. Je to známe v Nemecku a v ďalších štátoch. Teraz, čo z toho môže vyplynúť? Pri tom bezpečnostnom riziku, ktoré by mu zabraňovalo v tom, aby mohol dostať previerku. Lebo ide o to, že sa oboznámuje aj predseda Národnej rady s tajnými správami. Napríklad on dostáva zvodky, alebo teda informácie od Slovenskej informačnej služby. Hej? A práve na to, aby sa dozvedeli určité služby, aj keď dnes ináč nepotrebujú, to poviem prečo o chvíľočku, aby sa dozvedeli určité citlivé informácie a postoje týchto ľudí k niektorým v podstate výsledkom týchto správ, tak potrebujú aj tzv. Agentúrny prieskum. A ten agentúrny prieskum sa vykonáva ľudskými osobami, hej, čiže človekom. A práve sa nasadzujú na tieto osoby takéto rizikové, povedzme, prejavujúce sa volavky, ktoré potom tieto informácie vyťahnú, prípadne nahrajú, prípadne diskreditačné nejaké fotky zabezpečia, niekedy už dnes aj videa a podobne. A potom sa títo politici sú vydierateľní. Napríklad nám je podozrivé, že ako sa správa Angela Merkel. Hej? Pri tom skutočnosti Merkelová má jeden velikánsky pravdepodobne problém, že na základe jej v minulosti nejakého správania, nejakých prejavov je vydierateľná a tým sa potom niektoré jej politické činy aj vyznačujú určitými zvláštnosťami, ktoré by za iných okolností sme neočakovali. Do toho vstúpim, ak by som mohol, pokiaľ si poslucháči, diváci nájdú, existujú na YouTube videá, desiatky videí, kde okolo roku 2000 a po roku 2000 vystupovala veľmi verejne a razantne proti migrácii. A vysvetľovala, že sa nedajú títo ľudia integrovať. Hej? A to urobila x krát. A potom otočila. Ale otočila až potom, ako prasklo, že NSA jej odpočúvalo telefón. Presne, ale bola vydierateľná. Toto je to dôležité. Ale teraz, čo je dôležité zase pre ľudí? Jednoducho musia si v prvom rade voliči vyhodnotiť, či takíto ľudia s takýmto správaním sú voliteľní do funkcií. Teraz ja samozrejme nebudem hovoriť k tým veciam, s ktorými sa mnohom stotožňujem práve s Borisom Kolárom. Je veľmi silno vyhranený proti migrácii, je v podstate prezentuje konzervatívnu alebo tradicionalistickú politiku, čiže tam ja nemám s tým problém. Ale ide o to, že volič v skutočnosti rozhoduje o tom, že koľko percent hlasov dostal. A navyše ešte, teraz sa Kolár aj prejavuje tak, že sa usiluje si získať ďalšiu voličskú základňu. Napríklad to, že on si dal za poradcov, povedzme aj toho Bereňho, ktorého sme spomínali, dal si za poradcu aj Hrnka, mimochodom sú tam ďalší SNS-aci. To má nejaký význam v podstate do budúcich volieb. Čiže usiluje sa tú voličskú základňu, ktorú
ktorá sa nachádza hlavne medzi národňarmi alebo vlastencami z SNS-ky a samozrejme medzi voličmi Bereniho, čo bola v minulosti teda SMK, tak tuto sa pokúša cez týchto ľudí nejakým spôsobom k sebe dostať, osloviť a povedzme získať nejaké percento, polpercenta, ale to sú hlasy v parlamente. Lenže získava ich človek, ktorý je vlastne na čele strany a tento človek je jednoznačne bezpečnostne rizikový na základe takýchto vyhlásení. A to je zase iný problém, nechcem ísť do veľkej šírky, ale ešte ho spomeniem. Totiž u nás je obrovské množstvo politikov, nepripravených na to, aby prevzali rozhodujúce funkcie. Ľudia si myslia, zvolím veľmi mladého. Jednoducho po 6 rokov praxe 30-ročný minister je nepripravený. Povedia si, dobre, chceme mať mladého prezidenta. Áno, vo svete sa stalo. Zoberme si, že 39-ročný, by sme povedali, to už nie je mladý človek. Je to veľmi mladý človek. Dokonca mladosť sa definuje do 40-ky. 39-ročného mali Francúzi prezidenta zvoleného, tohto Macrona. Zoberme si, koľko mal Ševardnadze rokov, keď bol zvolený do prezidenta. 37 rokov do funkcie prezidenta. Hej. Teraz Cichanovská v Bielorusku, ktorá nie je prezidentka, ale ju presadzujú, mala len nedávno, čiže v čase, keď bola volená, mala tiež 37 rokov, lebo len nedávno dosiahla 38. A títo ľudia jednoducho na tie funkcie zreli nie sú. Čiže jedna vec je aj vekovo, druhá vec je aj správaním a tretia vec je aj celkovou pripravenosťou. Preto si treba veľmi dobre premyslieť, či aj do týchto najvyšších funkcií, kde sa stretávajú s tými citlivými informáciami a kde teda nepotrebujú previerky na to, aby boli v podstate schopní ich vykonávať, hej, čiže aby boli maloriziković, tak je nutné vyberať ľudí, ktorí naozaj aj budú maloriziković. A toto je jedna z najdôležitejších vecí, ktorá súvisí práve s tou liberálnou demokraciou tzv., ktorú samozrejme ja sa netajím, že ju odmietam v tej forme, aká je. Pretože národy sa dostávajú do veľkých nebezpečenstiev tým, že ich riadia ľudia, ktorí sú vlastne rizikoví. A toto je podstata. No, veď si spomeňme, a ďakujem Vlastovi, že mi to pripomenul, veď aj rakúska vláda padla kvôli volávke, keď ich nahrávali. No, nebolo to iné. Britskí ministri a rôzni, aj predsedovia vlády dokonca. Minister obrany u nich padol pred... A pamätáte sa na Davida Blanketa, on bol minister vnútra, ten slepý. Áno, tam, áno. Oni tam mydlil nejakú tam na stole v kancelárii. Takýchto je množstvo, to sú desiatky dokonca. A šiel, a hneď šiel. Hej, toto áno. Je v tom. No, tých príkladov je mnoho, ale tuto zrejme nikomu nevadí ani šéfovi SIS-ky, ani ministrovi. No, nikomu to ani voličom nevadí, že on by pokojne prekotil aj volávku, keby prišla. Jedine možno, že by bol až tak kvalitný, že by aj zabudla tá volávka, na čo tam prišla. Ale to veľmi silne pochybujem. Veľmi, veľmi silno pochybujem. Takže naozaj je to veľmi, veľmi nebezpečné, čo sa týka prechod štátu, ale zjavne sú s tým v poriadku aj premiér Slovenskej republiky, aj ďalší, takže všetko je v poriadku, môžu mydliť naďalej. Inak mimochodom, keď sa mydlí baran, tak sa umýva. Ne? Čiže v podstate vykonával blaha dobro. Poďme k tej Slovenskej národnej strane, pretože nech je história, tá novodobá história Slovenskej národnej strany akákoľvek, predsa len táto značka by si zaslúžila, aby sa zachovala. Andrej Danko prebral teda po Jánovi Slotovi predsedníctvo, dostal SNS-ku do parlamentu, len to jeho konanie počas volebného obdobia bolo také, že SNS-ka sa jednoducho do parlamentu nedostala. Ak je takýto neúspešný volebný výsledok a ešte pri strane, ktorá bola súčasťou volebnej koalície, vládnej koalície, tak by človek normálne očakával, že teda to predsedníctvo na čele s predsedom odstúpia, pretože to doba brali. Nestalo sa, neodstúpili a Andrej Danko sa stal znovu predsedom a tie zákulisné ťahy, ktoré tam boli, pripomínajú takmer diktátora. A ja viem, že vy ste sa, pán Švec, angažovali v Slovenskej národnej strane, chceli ste zmenu, chceli ste zachrániť značku. Tak nám prosím vás povedzte, čo sa stalo, že Andrej Danko je opäť Andrej Danko. Poďme na to od nejakej podstaty. Poďme na to od toho... Od Adama, čo sa stalo vlastne za posledných 8 rokov. Čiže keď nastúpil znovu mladý človek, ktorý nemal myslím, že ani 40 rokov, 38 mal, keď nastúpil do funkcie predsedu, tak mnohým ľuďom dával nádej, že tu nastane naozaj snad zmena. V skutočnosti tam sa ukázalo od začiatku, že bol tvorený teda umelo cez médiá, cez nie alternatívu, ale bol tvorený cez mainstream, alebo teda médiá hlavného prúdu, ako hovoríme, alebo mienkotvorné.
A ľuďom dal obrovskú nádej, že nastane zásadná zmena, že ako mladý človek urobí zásadný prielom v tých otázkach toho tradicionalizmu, konzervativizmu, že SNS-ka naozaj sa dostane do vlády a zabezpečí zásadné zmeny v určitých veciach, ktoré sa týkajú skutočnosti slobody. Akurát si nemýlme, liberalizmus nemá nič spoločné so slobodou, pretože liberalizmus zastáva jednoznačné hodnoty menšinové a teda je antidemokratický. Hej. Tento liberalizmus, ktorý je dnes, v minulosti boli mnohé formy liberalizmu aj etatické, čiže z úctou k štátu. Teraz ale, keď ľudia očakávajú niečo a vo voľbách to sa prejavilo tým, že dostala 8,5% v roku 2016 vo voľbách, tak čakajú, že sa to aj naplní, že tých 8,5% nie je bezvýznamných, bola to druhá najúspešnejšia strana, tým dostali predsedu parlamentu, čiže to nebolo, že Danko, ale áno, na čele s Dankom sa dostala Slovenská národná strana do takej pozície, že mala právo obsadiť funkciu predsedu parlamentu. Pochopiteľne, keďže je to druhý najvyšší predstaviteľ, bol to predseda strany. Teraz ale bolo treba plniť funkcie. No a prvé sklamanie tých voličov nastalo, keď sa spojil s ultraliberálnou Bugárovou stranou. Lebo to je jednoznačne ultraliberalizmus. Hej? Teda išiel do volebnej koalície s nimi. Vtedy sa aj veľká časť Smeru, a nebudeme tu zakrývať, že aj do nedávna sa aj samotný bývalý predseda, teda terajší predseda Smeru a bývalý predseda vlády, prejavovali ako jednoznačne inklinujúci k liberalizmu. A tomuto práve podľahla Slovenská národná strana pod vedením Danka, ako sa ukázalo hlavne teda z vyjadrení, ktoré mal Hrnko, tak v podstate to bola politika, kde ignoroval kompletne kolektívne vedenie, ignoroval predsedníctvo. Ignoroval aj ďalší, ktorí by mohli radiť. No ale teraz treba pre poslucháčov troška uviesť, že aká je tá vnútorná časť alebo vnútorná politika SNS-ky. Mal som možnosť sa s tým oboznámiť a bolo ju treba radikálne zmeniť a ju je treba radikálne zmeniť, kde nádej na to, aby sa to zmenilo, je teraz takmer nulová. Jednoducho si povedzme, že čo bola podstata politiky počas 30 rokov, čo ľudia tomu veria, že tak bolo, je, že vlastne klamstvo sa stalo politickou metodou. Tu sa stalo niečo nevydané. Andrej Danko namiesto toho, aby sám abdikoval na funkciu predsedu jednoznačným vyhlásením, písomným oznámením a sám teda trval na tom, že celé predsedníctvo abdikuje z svojich pozícií, tak sústavne hovoril, ešte som sa nerozhodol, klamal. Pretože medzi tým obiehal delegátov a vytváral podmienky, aby na sneme boli práve ľudia, ktorých on nominuje. A to je práve tá podstata, ktorá vyplýva zo stanov, ktoré sú nie nedemokratické, ale sú antidemokratické. Preto aj ja som mal veľký problém dokonca akceptovať, aby som si vôbec podal prihlášku do SNS-ky. V SNS-ke to nie je tak, že podá prihlášku, okamžite je prijatý, ale miestna organizácia musí ju postúpiť na okresnú, táto schváli, ďalej to ide na krajskú radu, táto schváli a potom to schváluje predsedníctvo. Ja viem, že je to hrôza pre ľudí, ale takto to je, doslova je to takáto totalita. Teraz, ja nehovorím, že niekde nemusí byť nejaký mechanizmus, ktorý chráni pred vstupom, povedzme, kriminálnikov a tak ďalej, čiže treba robiť referencie, to je v poriadku, ale nie až takýmto spôsobom. Medzi tým bolo niekoľko predsedníctiev, ani jedno predsedníctvo nerozhodlo. Zostalo to na snem. Teraz budem hovoriť osobne, mne sa stala taká vec, že zo 127 delegátov, pôvodne bolo asi 135, ktorí mali byť na sneme, ale to bola jednoznačná väčšina, 57 hlasovalo za prijatie mňa ako za člena. Najvita volebnej časti, ktorá tam bola, tí, ktorí mali právo hlasovať, lebo tam boli ľudia bez hlasovacieho práva, bola v tom, že 20 sa zdržali, vôbec si neuvedomiať, že vlastne tým hlasovali proti, a 50 hlasovali proti môjmu vstupu teda do SNS-ky. Pritom, paradoxne, lebo ja to troška prezentujem tým, že to dávam ako do osobnej roviny, ale aby sme chápali potom podstatu, vysvetlím to. Paradoxne si to skúsme preorientovať do Spojených štátov. Čiže ja som jeden z otcov zakladateľov štátnosti. Vo farbách SNS-ky som kedysi vo federálnom zhromaždení hlasoval za niečom, čo je podstata programu SNS, čiže to má byť suverenizmu, čiže toho tradičného programu. Teraz práve budúci rok budú mať okrúhle výročie SNS-ka. A teraz si predstavte, že Thomasovi Jeffersonovi by republikánska strana, povedzme 30 rokov alebo 28 rokov po vyhlásení deklarácie o samostatnosti, odmietla vstup do republikánskej strany. Toto sa stalo. Tým ľuďom to absolútne nedochádza. Tým, že to nedochádza, sa ukazuje v prvom rade orientácia dnešných niečlenov, lebo aj k tomu prídem, ale delegátov snemu SNS. A teraz sa pozrieme na to, ako boli tvorení tí delegáti.
A akým spôsobom teda súvisia s tým, že ako sú zaviazaní tomu, koho potom neskôr zvolili za predsedu. Totiž delegátov tvorili zhruba tých 80, to je 80 okresov, tvorili tí, ktorí sú predsedovia okresných organizácií. Ďalší delegáti boli z predsedníctva. Povedzme, že to bolo nejakých do 30. Hej. Tam medzi členmi predsedníctva znovu si ľudia môžu myslieť, že sú volení väčšina. Nie. Volený je len predseda, podpredseda prvý a podpredsedovia. Hej, niektorí, nie všetci v tom čase. Teraz je snemom, hej, snemom volený. Čiže ostatní členovia predsedníctva, jedným to vyplýva z toho, že sú šéfovia krajov a ďalším to vyplýva z toho, že sú nominovaní priamo podľa stanov, priamo predsedom nominovaní. A teraz to je tá zvláštnosť. Povieme si, dobre, však sú tam predsedovia krajov. Nie, predsedovia krajov SNSK podľa týchto antidemokratických stanov sú takisto nominovaní a odvolateľní predsedom. Predsedovia okresov sú nominovaní odvolateľný predsedom strany. Čiže začneme si počítať 127 delegátov, 80 plus, dajme tomu 27, a už nám vychádza trvivá väčšina, 90% sú priamo nominovaní Dankom. Čiže paradoxný výsledok, on dostal napriek tomu, že tam mal týchto nominovaných, dostal len 64% hlasov. Čiže mnohí ním nominovaní ho odmietali. No ale teraz je tu ďalšia zvláštnosť. Niekoľko týždňov pred voľbami som sa s ním osobne stretol, kde samozrejme sme mali, ináč povedzme, kultivovaný rozhovor, ale poviem rovno, ako ľudský ma veľmi málo nadchol, bol pritom aj svedok. Ale čo je rozhodujúce? Povedal jednu vec. 91 ľudí mám jednoznačne garantovaných, čiže delegátov s nemu. Dostal 88 hlasov. Asi 6 neprišlo, 7 možno. Čiže vlastne tí traja, ktorí mali byť do toho 91, možno nemohli prísť, lebo máme COVID a máme rôzne choroba a tak ďalej, to sa môže stať. Hej. Pri stovke sa to hravo stane. No ale to je niečo zaujímavé. Čiže keď niekto vie už dopredu, že ich má kúpených alebo že ich má podchytených natoľko, že má istotu, že ho budú voliť a toto číslo vyjde tak presne, tak niečo za tým muselo byť. Čiže toto si musia vyhodnotiť členovia. A teraz sa vrátim k členskej základni. Keďže som chodil, robil som tie primárky, tak chodil som medzi ľudí a stretol som sa s veľkým množstvom ľudí, kde drvivá väčšina, ktorým som sa stretol, hovorí, neboli to tisícky, boli to povedzme desiatky, ale vysoké desiatky, tak naozaj sú to ľudia s obrovským slovenským srdcom, ktorým veľmi záleží na tom, aby SNS-ka sa dostala znovu do parlamentu, aby sa vrátila z tých pozícií, do ktorých odišla, z tých liberálnych pozícií, hlasovaniami za niektoré veľmi, veľmi nazveme to nebezpečné zákony, povedzme si náhubkové zákony a tak ďalej, nebudem ich všetky menovať, tak týmto záleží na tom, aby sa SNS-ka znovu stala SNS-kou. Aby bola tou stranou, ktorá má byť, to znamená tradicionalistickou, s konzervatívnym nádychom. Sociálny pilier tam je úplne iný ako povedzme v Smere, pretože to je vlastne solidárny princíp a tak ďalej. Ale jednoznačne tieto veci treba vrátiť a samozrejme kresťanské hodnoty, lebo sú tam tie tri piliere, znamenajú tým, čím sa prelína ako filozofiou. Hej? Čiže napríklad podpora rodinnej politiky a tak ďalej. To, že niektoré veci aj počas toho obdobia dokázali určití členovia presadiť, to je fakt. Ale zároveň ľudia si pamätajú, a to je potom o uveriteľnosti strany, že čo urobil človek, ktorý bol na čele a za čo hlasovali aj vtedajší poslanci. Okrem iného ešte pred Dankom hlasovali za Lisabonskú zmluvu, čo je skutočne veľmi nebezpečné. To vôbec nezodpoveda požiadavkám na takýto typ strany, ktorá je tradicionalistická a ktorá dokonca predtým zabezpečila, že jednu federáciu sme odmietli. Lisabonskou zmluvou vlastne zvrátila tento výsledok a dostala nás do oveľa horšej federácie. Pretože tým sa vlastne Európska únia stáva superštátom. Hej? Lisabonskou zmluvou. Podvodnícko, ja hovorím, je to veľmi nebezpečný dokument. Hej? Ale zároveň povedzme si otvorene, čo robilo najhoršie problémy aj pri tých voľbách pre ľudí. Boli to uveriteľnosť, že teda tí ľudia budú presadzovať to, čo slúbili, čiže vlastne to bola strata dôveryhodnosti, strata voliteľnosti, ale zároveň predseda sa stal smiešným rôznymi aktivitami, teraz nemusíme spomínať. Hej. A toto naďalej zostáva, čiže v podstate je SNSK nevoliteľná pre množstvo tých, kde sa ukazovali v istom čase, že až 14% voličov, hej, potenciálnych bolo ochotných voliť SNSK. Toto je ale veľmi atraktívny, povedzme, elektorát pre množstvo strán. Napríklad už som povedal predtým, že aj Kolár chce po nich siahnuť. Ďalší po nich chcú siahnuť, hej. Čiže toto je ale prehratá bitka. Neznamená to ešte prehratú vojnu, pretože v SNSK je veľmi silná skupina, ktorá práve aj predtým chcela, nazvime si ju obrodenci,
ktorí aj predtým chceli, aby sa zmenila, ale zároveň reprezentujú, mne to vychádza, že naozaj vysoko väčšinový pomer členskej základne. Ale práve tým kľúčom na snem, kde boli takmer výlučne tí, ktorí boli nominovaní predsedom, aj dnešným teda predsedom, tak tým sa zabezpečilo, že táto skupina, táto väčšina nemala reprezentáciu na sneme. A mnohí aj z tých, alebo zopár z tých, ktorým som sa ja stretol, vlastne svojím spôsobom sa správali tak, ako predseda, že v podstate vierolomne. Hej? Jednoducho, ako by zradili. Potom prezentoval to jeden z účastníkov toho snemu, pán Borza, ktorý hneď 13. vystúpil z SNS, čo je na škodu, že aké bolo to správanie. Hej? Že v podstate on bol s tým veľmi sklamaný, že napríklad aj východ sklamal a tak ďalej. Ale treba to brať ako realitu, lenže táto skupina sa s tým nezmierila, lebo tam boli aj mnohé procedurálne pochybenia. A treba nechať na tú členskú základňu, lebo aj keď mňa akože odmietli ako člena, tak už vtedy ma odmietli, už som mohol byť len radovým člen, lebo tu je ďalší aspekt a to je, ako sa robia nominácie. Totiž ja som nedostal nomináciu na predsedu oficiálnu, pretože na rozdiel povedzme od KDH, ktoré malo s ním, kde každý člen alebo každý delegát môže navrhnúť predsedu a pritom paradoxne mali iba jedného kandidáta, tak SNS tomu zabraňovala a tam bolo naozaj vidno tie machinácie rôzne. Len krajská rada môže navrhnúť predsedu. A tam sa dali robiť tie machinácie, aj sa robili. Mne hrozilo, hej, môžem to nazvať, ešte pár dní pred snemom, tým ľuďom, ktorí chceli, aby mali predsedu, ktorý bude krízový manažer, teda zvonka, čo som mal reprezentovať ja, tak takmer dosiahli, že jedna krajská rada, to bola konkrétne Nitra, že ma bude nominovať. A zabranilo sa tomu spôsobmi, ktoré vyvolajú veľmi vážne podozrenia. Hej. Takže ďalšie krajské rady vôbec nenominovali nikoho. Bystrická nominovala Hanka, ale je tam minimálne podozrenie, že z troch krajských rad, pokiaľ mi je známe, tak minimálne v jednom prípade bola tá nominácia veľmi pofiderná. Hej, za Danka. Hej. Škoda, že sa vzdal ten mladý kandidát, lebo čo by bolo, tak povediať, zhrozilo, alebo mohla by byť šanca. Keby boli traja kandidáti, tak v tom prípade podľa stanov, keby v druhom kole, teda v prvom kole, nikto nezískal nadpolovičnú väčšinu, do druhého kola idú tí, ktorí by získali najviac hlasov. A to mohol byť, dajme tomu aj ten mladý Baláš, spolu povedzme s Dankom. Hej. Ja nebudem tajiť to, že som odmietal aj takú alternatívu, aby bol predsedom Hrnko a to napoznám desiatky rokov. Poznáme sa osobne, aj keď nikdy sme spolu nerobili. Čiže ani ja ho nepoznám z roboty, ani on mňa nepozná zo spoločnej roboty. Rozprával predtým v tej kampani nejaké veci, ktoré teda neboli pozitívne, ale ja som prišiel za ním, povedal som mu to, no viem, že na mňa špiníš, ale podám ti ruku. Hej. Čiže ja sa viem pozniť na tieto záležitosti, ale ako sa ukázalo, tí ľudia sa v tomto mylili, že chceli v ňom vidieť toho reformistu. Hej. Videli sme, že už pár dní po sneme odišiel niekam a to zase dokazuje, že tam to bolo nejako pripravené, to nebolo len tak. A poviem prečo, čo je dôkaz. Ďalší. Totiž zoberme si 1. septembra prejav, kto si to chce pozrieť na videu, tak je to k dispozícii, myslím, že na YouTube, prejav predsedu parlamentu k výročiu ústavy. To je prejav, ktorý jednoznačne písal niekto, ktorý má štýl a vedomosti človeka typu, ako je Hrnko. A dokonca by som povedal, že málo kto tieto fakty, ktoré on tam, lebo on je naozaj špičkový historik, nemôžem povedať ani MKF. A uznávam ho naozaj za človeka, ktorý vidí aj súvislosti. Hej. Tak tento prejav tam jednoznačne už potvrdzoval, že kam pôjde. Hej. Čiže ja to len naznačujem, aby ľudia vedeli tieto veci čítať. Ja samozrejme si veľmi želám, aby sa SNS-ka preformátovala, lenže nedá sa to s týmto predsedom, nedá sa to s týmto predsedníctvom. Napokon ako predseda hneď po sneme vyhlasoval, a teraz začnú nenávistné kampane proti mne a tak ďalej. Paradox je, už je 16 dní po, nič sa nestalo, žiadna nenávisť neprišla, každý ho ignoruje a dokonca znovu ho musí vyťahovať až mainstream. Čiže to je škoda. No a z mojej strany my samozrejme robíme na tom, tá skupina, aby niečo voliteľné pre ľudí vzniklo, a teraz to samozrejme oznamujem ľuďom, ktorí počúvajú Infovojnu, že robíme na tom intenzívne a aj môj dôvod, teda odísť odtiaľ to troška skôr, je taký, že s týmto procesom súvisí. Nedá sa nechať situáciu len tak, ako je. Radšej by som sa venoval len lietaniu, ale žiaľ, ako kedysi som nastúpil, keď bolo Slovensko v kríze, tak aj teraz nastupujem do politiky, keď je Slovensko v kríze. Ale je zaujímavé, že nie hodnoty nejaké a idei vedú okresných predsedov, ale
flex stolička teplá, to je také super, tak podržím toho Danka, aby som ostal tým okresným predsedom, lebo kto menuje okresného predsedu a odvoláva? Andrej Danko. Takže stolička je bližšia. Ale sú aj iné podozrenia, totiž pravdepodobne tam boli aj iné povzbudzovacie prostriedky, lenže to si musia vyriešiť, presne tak, že musia si to vyriešiť vo vnútri a zase je tam jeden problém, že ústredná kontrolná revizná komisia takisto nie je volená, teda demokraticky z celej členskej základne, ale je volená znovu týmto istým úzkým kruhom, nazveme to tou klikou, ktorá sama od seba závisí, hej? Čiže nominant tam je predsedu. No je to treba zmeniť, aj tie stanovy je treba zmeniť, lenže tam je malá šanca, že bude teda vôľa na to, aby sa to zmenilo. Pán Švec, že s nimi odišli, áno, počúvam. Čo je pravda na tom, že niektorí delegáti hlasovali inak, ako dostali mandát od tých základní? Je to pravda. Konkrétne to pravda, ide aj o okres, ktorý mňa nominoval, kde 75% členov okresnej rady jednoznačne hlasovalo za moju nomináciu a napriek tomu za teda jeden minimálne delegát z toho okresu, z dvoch bol, teda hlasoval inač. A potom aj v rámci kraja tam zhruba polovička tých členov krajskej rady chceli, aby som bol, ale že musí byť nadpolovičná väčšina, čiže minimálne, vychádza to tak, že minimálne okolo 40% až polovička, ale Nitriansky kraj drvivo väčšinovo hlasoval za Danka a práve preto, že tam veľmi zvláštnym spôsobom boli urobené tie kľúče, že napríklad jeden okres tam bol vysoko nadštandardne zastúpený, napriek tomu, že členská základňa, ktorú umelo urobili údajne, musím hovoriť za človeka, ktorý nie je znútra, ale je vysoko oboznámený, tak nezodpovedala tomu, lebo napríklad za dôchodcov platia členské, môže platiť strana. Čiže aj to bolo zmanipulované. A iný okres, ktorý mal vysoké členstvo, ešte v roku 2019 urobilo to tak, že kto nezaplatil členské za rok 2020 do nejakého času, povedzme do konca februára, tak on už nemohol ísť na snem, hoci ten okres by mal mať zastúpenie, povedzme, čo vychádza z prepočtu, hovoril som s nimi priamo, namiesto dvoch ľudí mal mať 7. Hej. Takže takéto machinácie sa tam robili podľa určitých kľúčov a je to veľmi zvláštne, ale to si musia vyriešiť vo vnútri strany. Len je to škoda, že takáto strana odíde na smetisko dejín pri takomto predsedovi aj predsedníctve a poviem otvorene, byť napríklad pod predsedom strany, ktorá má 0,8 až 1,3% preferencií, kde skôr sa to blíži k tomu nižšiemu prahu, tak nie je to výhra. To teda nie je. Slovenská národná strana ide teda dole vodou, ale je tu určitá nádej, že tí skutočne zapálení, ako nazvime ich reformisti, hej, že sa dávajú dokopy a ja som zvedavý, čo z toho vznikne a uvidíme. Áno, jednoznačne, ale sú to veľmi kvalitní ľudia a pre ľudí, ktorí teda chceli voliť Slovenskú národnú stranu a hľadajú alternatívu, tak poviem, že tí, ktorí sa teraz angažujú ako na nejakú inú platformu, môže to byť platforma, to nevieme, tak sú to naozaj veľmi kvalitní ľudia, medzi ktorými som stretol doslova celé skupiny, celé desiatky až stovky, teda ja som sa stretol s desiatkami, ale to bolo vidno, že zastupujú ďalších, to sú stovky minimálne, ľudí, ktorí majú naozaj slovenské srdce a slovenskú dušu a záleží im na budúcnosti Slovenska, nie sú skorumpovateľní, sú to vysokočestní ľudia a poviem veľmi zreli, lebo práve tento typ tradicionalistickej strany na to, aby mali šancu voliť, tak človek musí dozrieť. Ja teraz nehovorím, niekto dozrie 22-ročný, niekto dozrie dokonca aj 18-ročný a niekomu nestačí ani do 60-ky. Ale tento typ strany, myslím, ten, ktorý by mala byť SNS-ka, ktorou nie je teraz, lebo je to jednoznačne liberálna strana, hej, a nedá sa to zmeniť pri tomto predsedovi a predsedníctve. Aj tým hlasovaním proti môjmu členstvu sa to jednoznačne prejavilo. Ale tá časť, ktorá je teda tá obrodenecká alebo reformistická, presne reprezentuje tieto hodnoty. Ja viem, že teraz nebudete vynášať z kuchyne, lebo sa to varí u reformistov, ale dúfam, že v budúcnosti, keď už bude uvarené a naservírované, tak keď bude uvarené, prídete naservírovať. Dobre, ja som tam len konzultant vonkajší, pretože ja som nebol prijatý do SNS-ky. Dobre, toľko teda to, čo sa dialo na sneme v Slovenskej národnej strane, ako sa volilo, ako sa zvolil Andrej Danko, lebo vyzerá tak, že to bolo samozvolenie, dá sa povedať. Len by si mali spýtovať svedomie tí okresní predsedovia. Ale samozrejme, stolička je stolička, funkcia je funkcia a motivácia je motivácia. Keďže tu mám aj bezpečnostného analytika, to je, čo vám švezie ako multifunkčný kuchynský robot,
Tak sa poďme pozrieť na ďalšie veci, pretože slovenskí vojaci pôsobia kdekáde, napríklad na ruských hraniciach, vysielame ich do Iraku, do Afganistanu a tak ďalej. A najnovšie pribudli dve krajiny a hlasovali aj smeráci niektorí, Oľano ako jeden muž, aj Boris Kollár and Company, hlasovali za vyslanie vojakov do Mali a do Stredoafrickej republiky. Jedná sa zhruba o 16 ľudí. Povedzte mi, ja som desiatník hlúpy, vy ste plukovník, vy to budete lepšie vedieť. Povedzte mi, na kieho čerta my vysielame kdesi do Afriky ľudí? K čomu je toto potrebné? Povedzte mi toto a kto to bude platiť? No ja viem, že my zase všetci... Tak to treba znovu uviesť kontext. A začnem kontextom, ktorý možno tej otázke až tak nevyznel. Pozrieme sa na zloženie parlamentu terajšieho. Čiže kto hlasoval za, to bola samozrejme drevá väčšina poslancov koalície, lebo niektorí tam neboli prítomní, kto hlasoval proti, len veľmi malá časť Smeru a celá SNS. A vlastne, aké je kvalitatívne zloženie týchto ľudí. Teraz máme tu jednu slávnu osobu a nechcem jej robiť propagáciu, čiže meno jej darujem, ale vieme, že je tam jedna tenistka, hej? Ktorá doteraz mala niekoľko veľmi slávnych prejavov. Tabachová. No, ja som jej chcel meno darovať, dobre. No, ale zoberme si, že tohto, ľudí tohto typu, ľudí tejto kvality, ľudí tohto rozhľadu, hej, je z 53 poslancov Olano, si dovolím tvrdiť, že určite výrazné percento, teraz nebudem hovoriť, že či je to 80% alebo je to 40%, ale je to výrazné percento. A teraz, ako vieme, tam sa ukazuje palec hore, palec dolu. Hej? Čiže roboti, tu sme spomínali robotov, akým spôsobom sa takéto geopolitické a s následkami budúcimi rozhodnutia robia. Týmto spôsobom, že niekto určí, budeme hlasovať takto a takto. Teraz, sú tam skupiny ľudí, ktorí vôbec nemajú tušenie ani kde je Mali, povedzme si otvorene. Možno ani nevedia, že je to vnútrozemská krajina. Možno vôbec ani netušia, že o čo tam ide, ako sa vlastne prejavuje to vnútorné zloženie. Ale možno niektorí trošku inteligentnejší by aj pochopili, že Stredoafrická republika nebude asi do pobrežia. No, počkajte, ale vy sa snažíte, pán Švec, naznačiť, že táto naša kamarátka teniska, táto kamelka, že ona je hlúpa? No, ja som to nepovedal. Lebo ja by som bol... pochopili, ma to teší. Áno, počúval? No, ale ja som počul, že Slováci sú múdry národ a predsa nemôžu tam hlupáka zvoliť, som počul. No, takto. To ste veľmi dobre, Bannero, vy ste to povedali úplne perfektne. Totiž, keď je múdry vládca a budúci teda vládca, akých ľudí si vyberá okolo seba, to vieme. Vyberá si múdrych ľudí, lebo sa nebojí, že ho preskočia a vie, že mu pomôžu multiplikovať múdrosť. Keď je nemúdry vládca, lebo tam bolo iný výraz použitý, ja hovorím nemúdry, tak akých ľudí si okolo seba vyberá? No takých, aby ho neohrozovali. Hej? No a potom ten výsledok pri skladaní tej kandidátky tomu zodpovedal. Hej? Ja netvrdím, že všade, ale tá miera je priveľmi vysoká na to, aby si ju mohol dovoliť štát, ako je Slovensko. Hej? Áno, ja naďalej trvám na tom, že máme nesmierne veľa veľmi múdrych ľudí, ktorí sa vedia naozaj prezentovať vo svete svojou kvalitou, ale bohužiaľ nereprezentujú nás takýmto spôsobom proporcionálne v Národnej rade. A na tom trvám. Hej? No ale teraz sa vrátime k Mali. Ešte, ak tam je otázka, môžem? Ešte, už nie, žiadna podotázka? Už som ticho. Lebo ja som myslel, že to rozviniete, lebo nechcem, aby náhodou som bol teraz obvinený, že menovite hovorím o niekom, že by potreboval buď psychiatrické liečenie, alebo možno aj psychologicky... Ja som v živote by som netvrdil, že táto kamelka, lebo samozrejme musím ju nazvať kamelka, lebo nie som neslušné hovado a nemôžem na ženu povedať, že je ťava, ale táto kamelka... No nepobrala všetku múdrosť sveta. Povedzme, že ani 10% múdrosti. Možno no v tom rade tam bolo veľmi ďaleko. Veľmi ďaleko. Ja si myslím, že tá loptička sa niekam odkotulala, než ju našla a došiel na ňu rad, už bol koniec. Ja si tak nejak... No dobre, ale teraz sa vrátim jak mali, ak môžeme. No lebo my máme jedného občana Slovenska, ak sa nemýlim, je už občanom, ktorý je veľmi múdry malíčan. Je to Ibrahim Majega. Mali ste ho aj tu a poviem rovno, človek
ktorý, keď rozpráva, tak vie, o čom hovorí a ukazuje, že aj teda v Afrike sa rodia múdri ľudia a oni si dokážu dokonca aj zo svojich stredov vyprodukovať. Lenže to nezodpovedá úplne tomu, že aké je zloženie toho Mali. Totiž neviem, či ľudia majú až taký prehľad, keď za normálne okolnosti analytici ako ja okamžite si začnú študovať o tej krajine, kde máme nejaké záujmy, určité fakty. Hej? Tie, aby sme si povedali otvorene, fakty sú samozrejme z rôznych zdrojov rôzne. Keď pôjdete na ruské zdroje, keďže čítam po rusky, tak budú troška iné o tom Mali, a keď pôjdete na americké zdroje, najviac ľudia chodia na Wikipédiu, preto ani ja sa tomu nevyhýbam, aby som si prečítal Wikipédiu, ale pre mňa jeden z najväčších zdrojov, teraz a najhodnovernejších, bolo to, čo povedal priamo Ibrahim Majga v hlavných správach. Hej. Veľmi kultivovaný, neviem, či to bol rozhovor, ale je z toho urobený článok, kde nie všetky fakty sa úplne zhodujú s faktami, lebo napríklad on povedal, že tých Tuaregov je tam len 2%, v skutočnosti oni uvádzajú oficiálne štatistiky, aj objektívne, lebo sú aj objektívne štatistiky z niektorých zdrojov, ktoré sú bezpečnostné analytické skupiny, tak uvádzajú, že okolo 10% je vlastne Tuaregov a Maurov, hej? To je to obyvateľstvo. A nachádzajú sa v tých púštnych oblastiach. Dokonca jednu časť tej oblasti, ktorá je na severe, lebo Mali je veľmi veľká krajina, aby ľuďom bolo troška jasné, je to vysoko cez 1 000 000 km². Myslím, že je to 1 250 000. A naozaj má aj rôzne klimatické zóny, lebo je to púštna časť, kde práve žijú títo Maori väčšinou a Tuaregovia, také nomadské kmene. A kde v tej úplne východnej časti vyhlásili dokonca v roku, myslím, 2012 aj samostatnosť. Hej. Čiže to Mali je aj zároveň destabilizovaná krajina, ale povedzme si prečo. Lebo koloniálne štáty, a v tomto prípade Francúzsko, to tak stavali, aby v každom štáte, ktorý bol samostatnou kolóniou kedysi a teraz sa stal samostatným štátom, tak aby bola destabilizácia trvalo prítomná. Naďalej na tom robia. Napriek tomu, že majú dnes 20 miliónov obyvateľov, tak je veľmi nestabilná. Teraz sú tam oblasti, ktoré sú v podstate také polopúštne a potom sú tam oblasti, ktoré majú typické tropické podnebie. No ale teraz sa vraciame k tomu, že čo to znamená pre nás. Totiž my, keď tam vysielame vojakov, tí vojaci musia byť vybavení aj vycvičení na tropické podmienky, ale zároveň vybavení a vycvičení na púštne podmienky. A to je 1001, si povedzme, otvorené. Lebo tropické podmienky znamenajú v podstate veľmi veľa dažďa a sezónny dažď, zatiaľ čo púštne podmienky znamenajú takmer nulový dažď. Vybavenie takisto na veľmi nízku hygienickú úroveň tých oblastí, kde budú pôsobiť. Vybavení do toho, tam nie je ináč veľká armáda. Povedzme, tie ozbrojené sily v Mali majú okolo, ak sa nemýlim, uvádzajú oficiálne medzi 8,5 tisíc, lebo tam sú aj polovojenské prvky. A teraz neuvádzajú sa oficiálne tie kmeňové prvky, napríklad aj Tuaregovia a tí Maorci, ktorí vyhlasili samostatnosť určitej časti, tak to je jedna provincia, tak vlastne oni majú tiež svoje ozbrojené zložky. A navyše oni sú vlastne vychovaní ako od malička k tomu, aby vedeli bojovať. Čiže tam tá nestabilita bude trvalo prítomná. Ale teraz oni idú do prostredia, ktoré navyše je destabilizované aj tým, že tam je len čerstvý štátny prevrat. Hej. Toto všetko sú faktory. Čiže to je v podstate, ja som teraz urobil niečo také ako analýzu prostredia, do ktorého idú. A to prostredie je nebezpečné, to prostredie je veľmi nepríjemné, čiže naši poslanci bez toho, aby ovládali, do čoho ich posielajú, vysielajú našich synov, možno aj dcery, do nebezpečnej oblasti, kde my nemáme absolútne žiadne záujmy. Hádam jediný, že chceme sa pozrieť niektorý, kde odkiaľ pochádza Ibrahim Majga. Hej. Dúfam, že za toto tam nejdu. A teraz ale, čo je dôležitejšie ešte. Hej. To je to, že tí vojaci vlastne čomu idú slúžiť a komu idú slúžiť. Oni idú slúžiť pod značkou, je vlastne Európska únia. Čiže to je niečo akoby jadro toho budúceho, čo sa nazýva Európske ozbrojené sily alebo Európska obrana. Ale čo to ináč znamená, lebo to si treba takisto predabovať, totiž oni idú slúžiť francúzskym záujmom, lebo je to bývalá francúzska kolónia. Aby som až tak nepovedal, že bývala. Samozrejme, prejavuje sa naďalej ako kolónia. Absolútne, lebo k tomu aj prídem o chvíľočku, potvrdím vám to. Totiž Francúzsko má neuveriteľné veľké množstvo jadrových elektrární, čiže veľmi významne potrebuje zasobovať svoje jadrové elektrárne palivom jadrovým, čiže uránovým palivom, kde práve Mali je jeden z najväčších dodávateľov uránového paliva práve pre Francúzsko.
Pre ľudí, ktorí troška nemajú prehľad o tom, Francúzsko je jeden z veľkých vývozcov, lebo po roku 70, myslím, keď bola ropná kríza, tak Francúzi na základe ropnej krízy sa rozhodli veľmi silno investovať do jadrovej elektrárne a dnes dokonca 20% energie, pretože aj pochádza z jadrových zdrojov, tak ju vyváža. Paradoxne aj do Veľkej Británie vyváža svoju energiu. Lenže oni potrebujú túto časť, aby mohli dodávať a naďalej vyvážať, tak potrebujú aj zásobovať palivom. A preto potrebujú mať kontrolu nad malým a preto vlastne musí pokračovať nejakým spôsobom koloniálne panstvo. Ono totiž pokračuje cez mnohé iné prvky, napríklad bankový systém tam je previazaný. Neviem, či poslucháčom, lebo aby som veľa nehovoril o tejto jedinej téme, poslucháčom nie je známe, že existuje niečo akoby stredoafrická frankofónna mena, ktorá sa aj nazýva ešte frank, aj keď Francúzi majú euro. Sú tam ďalšie previazanosti na Francúzsko. A navyše, Francúzsko odtiaľ naďalej dováža ďalšie suroviny a ďalšie komodity, ktorými sa obohacuje. Napríklad celý vývoz zlata, lebo mali ma aj pomerne veľké zásoby zlata a veľmi ľahko dostupných, tak celý vývoz zlata ide do Francúzska. V podstate si zoberieme 20 miliónový štát, ktorý je vo veľmi vysokej miere chudoby. Veľká časť, drvivá väčšina obyvateľstva žije na hranici takej chudoby, ktorú si my ani neviem predstaviť z tých 20 miliónov dnešných. A v podstate, ak tam majú tú strednú triedu možno niekde okolo počítanú maximálne na 100 tisíce. A to v podstate Ibrahim Majga aj naznačil, môže to byť aj menej. Hej? Tie skupiny, ktoré sú akože privilegované. No a teraz do tohto tam my ideme vstúpiť. Do tohto bordelu chrániť niečo, kde nemáme nič, žiadne záujmy. Nemáme z toho nič. Nikto nám sa nebude dovážať zlato. Nikto nemá žiadne výhody z toho, že by povedzme sme začali dovážať oci aj potraviny alebo iné komodity. A my tam sa ideme angažovať. Toto je jednoducho choré rozhodnutie len preto, že Európska únia nás požiadala a my sme láskavo, ako aby sme si urobili dobre očko, tak sa znovu angažovali. Potom je tam ďalší faktor. My sme totiž už dnes preangažovaní, príliš angažovaní vojensky v rôznych oblastiach, kde takisto nemáme záujmy. My nemáme žiadne záujmy v Afganistane. My možno sme mali minulosti, ale už nemáme žiadne záujmy v Iraku. Hej. Tá minulosť je ďaleko, to je 30 rokov. Nemáme už záujmy, aj keď sme mali, povedzme, v Líbii. Ale teraz je otázka celková geopolitická situácia. Ja nebudem tvrdiť, že Slovensko nemá mať nejakým spôsobom kontrolu alebo minimálne sa angažovať v nejakej oblasti, ktorá tvorí popri, teda v rámci NATO a v rámci Európskej únie tie prihraničné zóny. Hej? Čiže Severná Afrika jednoznačne nás musí zaujímať, pretože odtiaľ nám môžu napríklad chodiť aj migranti. A aj už sa aj objavujú jednotlivo, aj keď to zatiaľ odmietame masovo. Zaujíma nás určitá časť Ázie, hej? Minimálne tá západná časť Ázie, kde takisto sa nás to týka. Musí nás zaujímať aj situácia okolo Turecka, pretože Turecko je našim spojencom NATO. Musí nás zaujímať situácia okolo Ruska, aj to, čo robíme navyše tam. To znamená to Pobaltie. A tak ďalej. Musí nás zaujímať Bielorusko, pretože toto sú bezprostredné zóny, ktoré sa nás týkajú. Ale rozhodne do tejto zóny nepatrí Mali. A my sme už takúto misiu nemali jednu. My sme mali napríklad, ja keď som bol na funkcii zastupcu náčelníka generálneho štábu, tak som mal pod sebou misiu v Eritreji, kde Eritrea a Etiópia sú veľmi rozdielne štáty oproti tomu, čo je táto Stredná Afrika. Ale napriek tomu, že sme tam chodili, našim záujmom bolo to, aby sme tam dodávali niektoré typy techniky. Povedzme, tam bolo treba odminovanie a my sme dodávali aj odminovacie zariadenia. Pritom v tomto Mali my nemáme žiadne záujmy. Eritrea je pritom vysokohorský terén, čiže klíma nie je až taká nepriateľná pre nás, keď je to suchá. Ale jednoducho, to sú veľmi rozdielne veci. Nebudem tvrdiť, že sme tam nemali čo hľadať, pretože je to ďaleko za zónou nášho záujmu. Mali sme misiu, takisto keď som bol ja v tej pozícii, keď som mal všetky misie pod sebou, v Timore, vo východnom Timore. Tropická oblasť, kde sme mali polnú nemocnicu. Lobisti, nekvalifikovaní alebo nezodpovední, lebo mnohí z nich boli kvalifikovaní, neboli zodpovední, nanominovali našich vojakov, aby tam išli. My sme mali problém rotovať tých ľudí. Logisticky je to niečo nepredstaviteľné. Toto isté bude Mali. Logisticky niečo nepredstaviteľné. Zoberme si, že je to vnútrozemská krajina. Prístup cez púšť, povedzme cez Alžírskú púšť, hej, alebo cez tropické oblasti nejakými loďami zásobovania a podobne, veď to je šialenstvo. Len preto, že nejaká Európska únia nám tu niečo ide vnúcovať, lebo oni sa potrebujú prezentovať ako veľmoc v záujme Francúzska, v záujme tých, čo idú tvoriť akože ten jadrový duálny štát, ako Nemecko-Francúzsko. Pre Boha, veď sa spamätajme, lebo čo skoro budeme v bývalých nemeckých kolóniách, ktoré sú tiež minimálne tri v Afrike,
Frankofónna Afrika, to je niekoľko desiatok štátov, hej, teda minimálne je to myslím 22, a tak ďalej. Predsa sa spamätajme, my musíme aj tieto veci, aj jednoduchí ľudia, ktorí volia, mali by to, nemusia, ale mali by to chápať, aby sa pri voľbách rozhodovali múdro. A jednoducho znovu sa tu ukázalo, že keďže Smer hlasoval, noví poslanci, lebo ak je nejaký poslanecký klub, ktorý už je relatívne skúsený, na rozdiel od toho klubu Olano, ktorý je, tá kvalita je veľmi nízka, tak Smer nemá nekvalitný alebo neskúsený poslanecký klub. Napriek tomu hlasujú za takéto zverstvo, za takéto hlúposť. Druhá väčšina sa zdržala, to je pravda, ale boli tam aj takí, ktorí hlasovali za. To je pravda. A to je vážne. To je vážne. Dáme si krátku prestávku a potom sa dostaneme k Navalnému a teda ste vojačko volania Novičok, lebo to je taký čajček pro Batola, tam mám taký dojem, podľa toho, ako boli otrávení Skripaľovci, ale aj Navalný. A pozrieme sa aj do Bieloruska a v krátkosti možno sa môžeme pozrieť aj na Náhorný Karabach, lebo tam to začína byť naozaj určite horúce. Toto je vhodné, pretože toto je oblasť, ktorá sa nás týka. No, napríklad, a takže k tomuto sa dostaneme, pretože my už viem, že pán Švec je aj bývalý vysoký dôstojník slovenskej armády, teraz už armádu nemáme, už máme len ozbrojené sily a samozrejme aj bezpečnostný analytik. Takže zahráme si Norbert a o chvíľku sme späť, však. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Tak, aj operné árie môžete počuť vďaka hudobnému redaktorovi Norbertovi Lichtnerovi z nášho vysielania. Tak. Presne, tak. Super. Dobré ráno ešte raz. Na hosťom, ako ste už mali možnosť zistiť, je pán inžinier Peter Švec. A keďže je to bývalý vysoký armádny dôstojník, tak pôsobí aj ako bezpečnostný analytik. A skôr ako sa dostaneme k tomu Navalnému, lebo fakt toto mi nehrá, ale naši novinári sú s tým úplne v poriadku. V piatok som zaregistroval jedno vyjadrenie, ktoré sa týka slovenských brancov. A to vyjadrenie dal médiám nikto iný ako šéf Slovenskej informačnej služby. Tak si ho vypočujme. Slovenskí branci sú natoľko rozložená organizácia, že v dohľadnej dobe už nebudú existovať. Teraz v zásade už ich jediná aktivita je to, že pobehujú po lese z dreva vystruhanými puškami, hrajú sa na vojakov a poskytujú team buildingy pre rôzne poisťovacie maklerské spoločnosti. Ja som v kontakte so slovenskými brancami a dosť ich pobavilo toto vyjadrenie pána šéfa SIS. Za bývalej vlády to bolo veľké nebezpečie a ohrozenie bezpečnosti Slovenska a zrazu takýto obrat. Čo sa deje? Takto si povedzme. Už sme to tu kedysi preberali, že čo sú vlastne slovenskí branci a prečo vznikli. Jednoducho, keď niekde chýba prvok, ktorý všade inde na svete prirodzene ľudia chcú mať, a to je angažovanosť a možnosť vycvičenosti v určitých bezpečnostných otázkach, vo vojenských zručnostiach a tak ďalej. Pre tých, ktorí nemajú záujem vstúpiť do ozbrojených síl a keď to neponúka oficiálne organizácia, ktorá to má ponúkať, a to sú jediné ozbrojené síly, že jediné ozbrojené síly sa môžu v mierovom čase venovať aj iným aktivitám, pretože ostatné ozbrojené zbory, hej, majú v podstate celý charakter ich činnosti v operatíve. Čiže oni musia naháňať kriminálnikov, sledovať, ja neviem, dodržiavanie pravidel a tak ďalej. Tak vznikajú takéto organizácie, ktorou tou najdôležitejšou u nás sú slovenskí branci. Pretože u nás sme nezaviedli kadetské zbory, nezaviedli sme určité typy záloh. Dokonca tu tvrdia dnešný minister tvrdí, že idú sa cvičiť aktívne zálohy. Aktívne zálohy netreba cvičiť, stačí iba udržiavať. Pretože aktívne zálohy sú bývalí vycvičení vojaci a sú preto aktívni, že po skončení aktívnej služby v ozbrojených silách naďalej pokračujú v tom, že si udržiavajú zručnosti. Vykonávať môžu funkcie v priebehu roka, dokonca dobre, niekde až do 60. Áno, o tomto sme sa bavili, ale prečo ten obrat? No, len teraz, čo je dôležité, ja sa k tomu dostanem. Čo je dôležité, títo branci vykonali nesmierne užitočnú činnosť počas koronakrízy, pretože pomáhali v rámci svojich možností určite ľuďom, ktorí ináč nedostávali pomoc od štátu, pomáhali im práve svojimi aktivitami. Jednoducho ponúkli svoju pomoc a mnohí starší občania a ďalší ju využili. Hej. Teraz sú stále trňom v oku
alebo možno v trňom zadku určitým ľuďom. Prečo obrat? Pretože pravdepodobne potrebujú nejakým spôsobom túto organizáciu naozaj rozložiť a zlikvidovať. Potrebujú v podstate v rámci psychologickej informačnej vojny, v rámci hybridnej vojny, nejakým spôsobom zabraniť tomu, aby ďalší ľudia tam vstupovali. Potrebujú oslabiť. Robí sa to napríklad aj pri blogoch, kde mne na týždeň zmizli blogy a po tomto období, kedy mi zmizli, kedy napríklad niekto klikol na blogy v Pravde, tak nemohol potom čítať ani žiadne iné ďalšie blogy, tak sa znížila sledovanosť týchto blogov. Čiže oni majú tieto metódy presne už prešpekulované a overené. Ale je to na škodu, ak taká organizácia, ako je Siska a jej šéf sa vyjadruje k takýmto veciam. Lenže, čo je najdôležitejšie, tým, že sa šéf Sisky vyjadril k slovenským brancom, tým im dal neuveriteľný kredit. Hej. Čiže v prvom rade je priznaná ich existencia. Je priznané, aby sme to vedeli zanalyzovať, to, že predsa len niečo pre určitú časť ľudí znamenajú. A pravdepodobne, keď ich potrebujú kritizovať, tak určite vykonali aj dobrú činnosť, lebo potrebujú ich nejako dehonestovať. Teraz ale to dajme do kontextu ďalšieho. Tu sa ide vytvárať teraz nejaká organizácia, ktorá bude pôsobiť proti tomu, čo sú akože tie tzv. Nepravdivé správy, ako hoaxy, teraz nazývajú po anglicky, hej. Čiže zavádzajúce informácie, tak to môžeme preložiť. Hej. Títo ľudia idú robiť v podstate komunistických cenzorov. Hej. Zoberme si teraz znovu tento kontext. Čiže tu ideme robiť komunistických cenzorov, ideme potlačať demokraciu, ideme presadzovať prvky totalitného liberalizmu. O tom sa nedozvieme, že to vlastne ohrozuje naše hodnoty, že to ohrozuje stabilitu našej spoločnosti, že sa tu koná niečo, čo je proti našim ľuďom, že je to dokonca nebezpečné. A o tom to majú práve aj tieto prvky služby hovoriť, lebo to je vážne bezpečnostné ohrozenie. Totiž keď zlikvidujú možnosti počuť aj iné alternatívne fakty, tak potrebujú nám naďalej vnúcovať čoraz viacej v podstate podozrivých vecí ako fakty. A o chvíľu budeme o jednej takej hovoriť. Hej? Áno. A je to súčasť hybridnej vojny a my paradoxne počúvame, že musíme zabraňovať hybridnej vojne iných. V prvom rade samozrejme majú na mysli Rusko. Tak kde sme? A ľudia to už začínajú čítať a tu práve vzniká opak toho efektu, ktorý chcú dosiahnuť. Jednoducho týmto slovenským brancom urobili propagáciu. Týmto vlastne ukázali, že keď ich musí nejaký štátny orgán, a hlavne takýto vážny, ktorý sa má zaoberať bezpečnostnými ohrozeniami, musí ich kritizovať, tak musí mať na to nejaký veľmi vážny dôvod. A veľkej časti tých ľudí, ktorí majú tendenciu vstupovať do týchto organizácií, teda chcú sa vycvičiť v nejakých zručnostiach obranných, tak možno práve toto naťukne úplný opak. A takto sa už, čiže budú sa zaujímať ešte viacej, pôjdu na ich stránku a tak ďalej. A takto sa to už prejavilo aj v niektorých voľbách. Čiže podľa mňa toto dokazuje skôr jednu vec. Predseda alebo šéf Sisky, alebo predseda toho výboru, ktorý do istej miery navrhol, že by bolo dobre vystúpiť, lebo takisto existuje Bezpečnostná rada na úrovni štátu a ďalšie orgány, tak istým spôsobom mal záujem dosiahnuť niečo iné, ale v skutočnosti ukazuje, že sú nedostatočne kvalifikovaný, možno až nekvalifikovaný na výkon svojej funkcie. A toto je veľmi závažné. Toto je pre mňa signál, ktorý som počul z toho vyjadrenia. Poďme teda k tej hybridnej vojne. Aj otrava v úvodzovkách, otrava Navalného patrí do tejto kategórie. Presne tak, pretože dávajme to do kontextu. Prvý kontext je, čo je to vlastne ten novičok. Niekto si myslí, to je zbraň ako kedysi sarín alebo podobné známe zbranie, povedzme z prvej svetovej vojny, chemické, a že tu ide o jeden jediný novičok. Nie, už dnes aj priznávajú to aj Rusi, priznávajú to aj ďalší, že existuje skupina prostriedkov, ktoré majú tieto účinky, ktoré má v podstate ten novičok zabezpečovať. Vyjadrili sa už aj odborníci, dokonca aj vývojár toho novičoku, kde uviedol priamo, že je to taká závažná nebezpečná látka, že kto sa dostane s ňou do kontaktu, tak nie je možné, aby prežil. Bude mať závažné trvalé dôsledky, to je ako minimum, ale množstvo, ktoré údajne bolo nájdené na tých fľašiach v tom hoteli a tak ďalej, kde sú tiež podozrivé okolnosti, tak by zabilo niekoľko desiatok ľudí. Hej? To množstvo, ktoré sa tam mohlo objaviť. Teraz zoberme ďalší kontext. Hej. V psychologickej vojne proti Putinovi, proti putinovskému Rusku, hej,
sa používajú, to je vlastne tá hybridná, lebo psychologická vojna je súčasť hybridnej vojny, to je informačné vojny, psychologické, o tom sme si tu už hovorili, nebudem teraz opakovať, tak v podstate, čo je, o čo ide hlavne? Rusko po, a ja som to už napísal, je to blog, ktorý čítalo veľmi malo ľudí, ale publikoval som ho pred dvomi dňami aj na hlavnej správovej pravde, kde som sa dotýkal tematicky, je to NATO. Ale treba ísť až tak ďaleko. Totiž, kedysi, keď sme vstúpili do NATO ako Slovensko, tak najprv, v tom predchádzajúcom období, my sme boli odmietnutí. V 99. totiž boli prijatí viacerí, boli vlastne tri naše susedné krajiny, Poľsko, Česko a Maďarsko, a my sme neboli prijatí. Vtedy to znamenalo pre Slovensko doslova niečo, čo každý bezpečnostný analytik mu museli vyskakovať doslova červené kontrolky. Pretože to, čo sa stalo v 99. v Srbsku, tá agresívna vojna, ja som to priamo v tom blogu napísal, tak znamenala zároveň, že takto isto sa môžu ako v ďalšej etape prísť vysporiadať na Slovensko a jednoducho, keď nebudeme v NATO, budeme tu mať NATO. Takto je to vyjadené jednou vetou. Teraz ako to súvisí? Totiž Rusi, keď sa obsadzovalo Kosovo, hej, nemali priamy kontakt na Srbsko svojho spojenca. Urobili síce výsadok v Kosove, ale de facto sa tam zblamovali. Čiže potom im láskavo Západ umožnil akože odísť. Hej. To bola jedna z najväčších urážok ruskej hrdosti, geopolitickej, a dôkaz toho, že Rusko sa dostalo na absolútne dno a že jednoducho tu je unilaterálny svet a Rusko v ňom nehrá úlohu. Ale čo to spôsobilo? V tom momente to vyvolalo potrebu, musíme nájsť lídra, ktorý vráti silu Ruska. Produktom bol Putin. Najprv sa stal, ako vieme, predsedom vlády a potom sa stal prezidentom. Hej. Putin už veľmi skoro, de facto jeho taký najznámejší prejav, ktorý teda ukázal, že už sú inde, to bolo okolo 2007 roku, tak začal robiť na tom, keďže ovládal geopolitiku, ovládal geostratégiu, bol pripravený na tieto funkcie, bol pripravený na vládnutie, tak začal robiť na tom, aby sa Rusko vrátilo naspäť na piedestal. Nebudem klamať, v 2001 roku som nastúpil na funkciu šéfa J2, sa to volá. To je šéf správy vojenského prieskumu elektronického boja u nás. Hej. Vtedy sme boli presvedčení ešte v roku 2001, a môžem to povedať, že aby sa dostalo Rusko z toho stavu doslova demoralizácie ozbrojených síl, veľmi nízkej úrovne vycvičenosti, obrovského rozsahu šikanovania a tak ďalej, veľmi radikálnej straty reputácie ozbrojených síl, bude potrebovať celé dekády. Stalo sa to za menej ako 18 rokov, keď Rusko je dnes úplne inde. Jednoducho urobili takú radikálnu reformu, ale čo bol spúšťač, výstrel? Práve toto. Teraz znovu Západ vlastne spôsobil sekundárne účinky, ktoré sú pre nich vlastne závažné, lebo dôsledok tohto stavu, ktorý sa začal Srbskom, tak bol multipolárny svet. To je už nemožno bipolárny, lebo dnes už máme minimálne tri piliere. Ak si niekto myslí, že tým tretím pilierom je nejaký obor na hlinených nohách Európska únia, nech zabudne. Tým tretím pilierom je dnes Čína. Hej. A už sa črtajú, aj keď tam sú zase destabilizačné prvky, ako vidíme, znovu sa oživuje Kašmír, znovu sa tam vytvárajú určité trenice medzi dokonca Čínou a Indiou, ktoré oni dokážu veľmi rýchlo nejako vyriešiť. Už nie natoľko dokážu, povedzme, Pakistan s Indiou vyriešiť tie trenice. Ale jednoducho India by mohla byť, ale ešte to bude chvíľu trvať. Hej? Lebo tam je aj zasiatý taký destabilizačný prvok už len tým, že India je konglomerátom štátov a obrovských štátov, hej? S veľkým množstvom obyvateľov. Ale zase ekonomicky stúpa, vojenský stúpa. Teraz ale znovu bočným efektom týchto politických šarlatánov, ktorí vládnu na Západe a práve tým, že veľmi rýchlo sa striedajú predsedovia vláda, prezidenti a tak ďalej, bude to, že teraz znovu ich v podstate to, čo sa nazýva deep state, alebo vláda v pozadí, im niečo podsúva a spôsobujú presné opačné účinky. Čiže oni si myslia, že poškodia Rusko týmto psychologickým prvkom tejto vojny, lebo sú psychologické prvky, informačné prvky, mediálne prvky a tak ďalej, že týmto prvkom rozširovania akoby škandálov týkajúcich sa zabíjania ich jednotlivých ľudí a ohrozovania, ktorým predtým bol Škripal, teraz je to Navalný, hej, takže budú dehonestovať Rusko, spôsobujú presný opak. Prvý efekt je, že ruská spoločnosť sa stáva stále viacej a viacej kompaktná. Napríklad do toho dokonca aj tento ďalší, v podstate hoax, taký najväčšieho rozsahu, ktorým je COVID, tak im napomáha, pretože drvivá väčšina, keď začala prudko rásť COVID v Rusku,
Takmer všetky covidy do Ruska prichádzali tým, že sa vracali tí milionári, tá stredná vrstva, do Ruska a prinášali so sebou covid. Hej? A skoro všetko bolo, tie nárasty, tie radikálne, súviseli s týmto. Samozrejme, keď prišli, potom išli povedzme do nemocnic, išli navštíviť svojich príbuzných, dostalo sa to do opatrovateľských domov, dostalo sa to do nemocnic, zvýšila sa im úmrtnosť. Hej? Ale to všetko vedia Rusi dnes, aj keď nemajú úplne pod kontrolou tie mediálne prvky dnes, lebo sú tam aj tzv. Slobodné médiá, tak ich to stále viac a viac dostáva dokopy. Čiže oni vôbec nevedia na západe, teda my na západe, lebo my sme tiež západ, nevieme čítať ruskú dušu. Keďže ja mám dušu Slováka, to znamená presne rovnaký Slovana, hej, toho typu ruského, hej, veľmi podobnú, tak čím viac do nás šiu, lebo som si istý, že obidvaja sme takí, a dokonca určite som si istý, že aj pán Lindner, tak čím viac do nás šiu, tým sme odolnejší. A toto sa tam prejavuje. Toto isté sa prejavuje v Bielorusku, o ktorom budeme o chvíľočku hovoriť. Hej. Čiže tieto svinstva s Novičokom v Rusku spôsobujú, že vlastne to sú také smiešné argumenty, že Rusi dovolia Navalnému prísť do Nemecka, otrávia ho predtým niečím, čo je zistiteľné, a teraz príde do Nemecka a tam zistia. Takúto kravinu to už neuverí ani ten najväčší jednoduch, ktorý verí všetkým nezmyslom z amerických filmov o CIA a FBI, hej? Ktorí dokážu vládnuť svetu a podobne. Jednoducho toto vyvoláva už aj vo veľkom množstve obyvateľov týchto západných krajín minimálne podozrenia a začne sa im to vypomstievať. Ukázalo sa, že so Škripalom boli podvody, ukazuje sa, že aj s Navalným sú podvody, zrazu dnes sa usmieva, je zdravý a podobne. Po Novičoku, ako po nervovom agente, vylúčené, aby takto mohol chodiť. Vylúčené, aby sa z toho vystrabil. Ja si myslím, že Navalny by pokojne prežil aj v epicentre jadrového výbuchu. Pretože to môžem k tomu porovnať, nakoľko tie štúdie o Novičoku sú bežne dostupné. A tí, ktorí absolvovali vojenskú základnú službu, vedia, čo je Carin, vedia, čo je Tabún a vedia, čo sú ďalšie. No, prešli ste výcvikom priamo v Novákoch, sme mali tie výcviky. Prešli ste týmto výcvikom. To boli bežné informácie, ktoré sme sa dokonca učili na základ škole. Lebo kto prejde tým výcvikom, tak si uvedomí už len samotný výcvik, keď ani nevieme, čo tam je presne, ale je tam látka, ktorá môže spôsobiť minimálne, povedzme, iritáciu kože a podobne, tak človek tam ide nervózny. Nejde tam s nejakým nadšením do tých komor, kde sa to robí. A potom sa robí tá očista a tak ďalej. Čiže kto tým prešiel, každý, myslím, že vojak z povolania alebo profesionálny vojak, by tým mal prejsť, neviem, ktorá časť vojakov základnej služby, ale naozaj to sú veľmi závažné, dokonca pre niekoho aj trvalé psychické dôsledky, keď takéto niečo ide len cvičiť. Hej? A nie to ešte, keď by mal s tým manipulovať, mal by s tým manipulovať odborne, niekoho s tým akože nakaziť, kde hrozí, že aj on sám bude nakazený. Hej? Čiže tieto zbranie s nimi sa musí veľmi citlivo nakladať. Dnes už Rusi priznali, že áno, majú kapacitu, lebo to nie musia vyslovene deklarovať, ale majú kapacitu robiť výskum, majú kapacitu aj výrobu rozšíriť, ale nepoužívajú a neplánujú použiť chemické zbranie a nemajú ich vo veľkých zásobách. Oni tvrdia, že teda nemajú chemické zbranie. Lenže aj pre nás je dôležité, aby sme si uvedomili, je lepšie, keď my nebudeme mať schopnosť disponovať a vyrábať chemické zbranie z jedného dôvodu, že raz sa nám môže stať, že keď nastúpi vláda, ktorá bude pre západných, teda tých manipulátorov nepriateľná, takže budú znovu hrať kartou našich pôvodných kapacít s chemickými zbraniami. A napríklad my máme celý jeden útvar, to je vlastne ako úrovne praporu, ktorý je pre RHBO, čiže radio a chemickú biologickú ochranu. Ten útvar je schopný používať takisto aj, alebo zabezpečiť použitie chemických zbraní. Toto sa nám môže vypomstiť, pretože tieto typy spôsobilosti sú dvojsečné, aby sme to takto brali. A my sa máme práve z týchto prípadov Navalného, Škripala a ďalších prípadov týchto nebezpečných dezinformácií, ktoré sú súčasťou tej psychologickej vojny, si zobrať z toho lekciu, ktorá nám patrí. Totiž raz my môžeme byť rovnako obeťou, keď budeme nepohodlní. Keď ľudia si zvolia niekoho, kto bude pre niekoho nepohodlný. A jednoducho musíme sa to naučiť odmietať a správať sa zodpovedne aj v médiách. A toto je pre nás tá lekcia. Čiže vôbec nie je dôležité, že oni teraz bojujú proti Putinovi, aby mu oslabili jeho pozíciu v Rusku. Jednoducho tu sa stane opak. Jeho pozícia v Rusku bude znovu posilnená. Robia to nekvalifikovane, robia to amatérsky, robia to prehliadnutelne a doslova tak, že vlastne aj im sa to vo vnútri ich štátov vypomstí. A to je veľmi zlé.
Ešte jednu vec k Navalnému, samotnému, lebo ide o jeho osobu. Navalný je v podstate podľa charakteristiky, ktorá o ňom koluje v tých informačných zdrojoch, ktoré ho majú dobre zanalizovaného a ktoré sa väčšinou aj nepublikujú verejne, tak je považovaný za pomerne človeka, ktorý je veľmi psychicky nestabilný, ale zároveň je to vlastne tiež ruský nacionalista. Hej? Preto Rusi a hlavne Putin, človeka jeho typu, ktorý je nestabilný, ktorý pravdepodobne podlieha drogám, pravdepodobne má problém s alkoholom, pravdepodobne má nejaké psychické poruchy, tak on môže byť len šťastný, aby existoval, aby žil. Čiže znovu aj tieto aspekty sa nedocenujú, ale to znovu dokazuje jeden závažný faktor. A to je, že politici západní a politici aj naši sú amatéri, nekvalifikovaní, nezodpovední a nie sú pripravení na to, aby vládli, aby vedeli narábať s informáciami, vedeli narábať aj s mechanizmami, ktoré prináša psychologická vojna. A ja som ju nazval jednou z blogov, že je to, že čelíme tretej svetovej psychologickej vojne. Lebo tomuto čelíme. A čelíme tomu už pomerne dlho. A jednoducho jediná cesta, ako toto, alebo eliminovať, možno nie, ale aspoň zredukovať jej účinky, je, aby každý jeden, kto môže, prezentoval otvorene, že týmto svinstvám neverí a presne vidí v tom opak. Nepodliadím. Je súčasťou tej hybridnej a informačnej vojny aj to, čo sa deje okolo Bieloruska? Lebo to je také predpolie, keď sa získa Bielorusko, tak do Smolenska už je naskok a to bolo do Moskvy. Čiže aj toto je tou súčasťou. Je súčasťou a práve tam je jeden veľmi zaujímavý, nazveme to politický prvok psychologickej vojny alebo hybridnej vojny. A ten politický prvok vyplýva z jedného faktoru. Totiž oni, títo ľudia, ktorí na tom robia, sa usilujú do všetkých funkcií vo všetkých štátoch, ktoré potrebujú nejakým spôsobom ovládať, sa usilujú dodať dve veci. Prvý je, že destabilizujú ten štát, aby ho mohli rozkradnúť, ale druhý je, na to, aby ho destabilizovali, potrebujú dostať do funkcií relatívne mladých, nepripravených, často veľmi nemúdrych politikov. A teraz sme sa dotkli toho Bieloruska. Totiž vraťme sa k prezidentským voľbám v Bielorusku, ale vraťme sa ešte k tomu, že ako sa dostal Lukašenko k moci a prečo sa dostal k moci. Hej? Lukašenko, keď prvý raz bol zvolený, však je to už pomaly 30 rokov, to bolo nejak v roku 94, tak dostal sa pomerne prekvapivým výsledkom. Takmer nikto nečakal, že toto sa stane. Lebo v prvom kole, teda boli dvaja kandidáti, on ani nezískal, v žiadnom prípade to nebolo ani zďaleka nadpolovičná väčšina, bolo to blízko polovičky, ale pod. Druhý kandidát takisto získal, ale v ďalšom kole dostal zrazu Lukašenko na základe svojho prejavu, svojho štýlu, dostal zrazu, ak sa nemýlim, 85%. Hej? Čiže jeho súper dostal veľmi málo. A teraz sa treba vrátiť, že prečo dostal Lukašenko tak veľa? Lebo presvedčil ľudí, že ich neodtiahne od Ruska. Mimochodom, Lukašenko donedávna, myslím, že posledných 6 rokov on používa bieloruský jazyk, ale predtým používal takmer výlučne ruštinu. Znovu si musíme zhodnotiť prostredie Bielorusku. Totiž Bielorusko je veľmi rozdielne od Ukrajiny. Ani zďaleka. Bielorusko bolo aj s Ukrajinou, aj s Ruskom v rámci Sovietskeho zväzu. Boli tri štáty, ktoré boli spoluzakladateľmi OSN. Asi keď to ľudia náhodou nevedia, môžu si o tom prečítať. Hej. Ale Bielorusko, keď sa rozpadol Sovietsky zväz, lebo tam išlo do podpis tej dohody, tak Bielorusko bolo vlastne najviac rusifikovaným štátom z týchto troch. Lebo Ukrajina mala, keď zoberieme aj tie voľby, ktoré boli na Ukrajine, takmer vždy sa striedali proukrajinský, prorusky. Približne to bolo tak plus minus 50%. Odchodom Krymu a odchod alebo nestabilitou a neúčasťou vo voľbách Donbasu a Luhanska sa dostáva do situácie zase Ukrajina, že teraz prevládajú tie proukrajinské sily. Na západe Ukrajiny, neviem, ak ľudia čítali Huntingtona, Stred civilizácií alebo konflikt civilizácií, tak vlastne on definoval tú čiaru, kde sa prelínajú podľa neho teda dve rozdielne kultúry, to je tá pravoslávna a on to definuje ako kresťanská západná, ale v skutočnosti je to podľa neho je to katolicko-protestantská, ale v skutočnosti to je hlúposť. U nich je to vlastne katolická, ale to je aj grécko-katolická. Hej? Mm-hmm. Čiže tí, ktorí uznávajú pápeža, môžeme to nazvať, že pápežníci, hej? Tak je zhruba prechádza stredom Ukrajiny. Čiže ten západ je veľmi silno zdanlivo prozápadný, aj keď to nie je už také jednoznačné, lebo napríklad samotná Zakarpatská Rus je veľmi silno proruská. Je veľmi má nízku náklonnosť k Ukrajine. Teraz ale keď zoberieme Bielorusko, tam boli vplyvy hlavne Poľska. Sice aj na Ukrajine, Halič hlavne, to bolo poľské vplyvy. Oni sa vracajú do niekoľkých desaťročí, ale to zabudnime.
Totiž v Bielorusku je len okolo 10%, nazvem to, že pápežníkov, hej, čiže tých kresťanov, ktorí uznávajú pápeža. Väčšinou v tých oblastiach, ktoré sú blízko hranice s Poľskom. A ako vidíme, Poľsko sa veľmi silno angažuje. Ale angažuje sa pre svoje dôvody, ale zároveň robí určitú zástupnú armádu pre záujmy iných. Čiže ide o destabilizáciu Ruska. Totiž samotné Bielorusko je akoby klin. A kde, prečo to robí Poľsko pre svoje dôvody, aby nám toto bolo jasné z geopolitického hľadiska. Dnes je Poľsko tým, že susedí so štátom, ktorý je veľmi silno naklonený Rusku, tak Poľsko je vlastne nárazníkovým štátom, hej, tej stretovej línie. Čiže je v podstate na prvej línii pri vojne prípadnej proti Rusku. Zatiaľ, čo keby sa Bielorusko destabilizovalo, tak Bielorusko sa stane narazníkovým štátom. Oni vychádzajú z veľmi mylných predstav, že Bielorusko má nejakú propoľskú inklináciu. To nie je pravda. Bielorusko je veľmi silno naklonené Rusku, neporovnateľne silnejšie, nielen tými 90% pravoslavia, lebo teraz ďalší krok bude rozložiť pravoslavie a vytvoriť akoby samostatnú cirkev pravoslavnú. Ale Bielorusko je naklonené aj mentálne, totiž tam 70% obyvateľstva považuje svoj jazyk, ktorý používa najviac, aj keď nie doma, lebo materinský jazyk, myslím, že je to približne polovička, hej, možno 45%. Mám to od ľudí, nemám to zo zdrojov a určite nebudem teraz brať zdroje, ktoré sú nespoľahlivé pre mňa. Za nespoľahlivé beriem, aby ste chápali aj ruské zdroje v tomto prípade, aj americké. Pretože aj ruské majú náklonnosť preháňať troška tú ruskú inklináciu, americké takisto. Čiže ja to takto beriem. Ale aj poľské považujem za veľmi, veľmi nespoľahlivé. Až prečítal som si pár vecí aj z Poľska o Bielorusku. Teraz ale Poľsko má tento záujem. Čiže keď získa nárazníkovú zónu, to sú vysoké stovky kilometrov, pomerne rovinatého terénu, ktorý je veľmi dobrý útočný terén, aj keď Bielorusko je známe tými močarinami. Hej. Teraz ale veľmi sa angažuje aj Litva hlavne a celé Pobaltie. Hej. Lenže Litva a Pobaltie zostanú nárazníkovými štátmi. Sú nárazníkovými, lebo to je v podstate ich. Navyše, oni sú tzv. Okrajové štáty. Poľsko nikdy nemôže byť okrajový štát, pretože Poľsko je regionálna mocnosť. Možno nie je veľmoc, ale je mocnosť. Hej? Čiže aby sme to chápali v tomto kontexte. A teraz sa vraciame k prezidentským voľbám terajším. Jednoducho, Lukašenko nemá tú pozíciu v Bielorusku, ktoré má Putin. Ale Lukašenko je veľmi blízko pre svojich ľudí k tomu, aby sa podobal Putinovi. Totiž Lukašenko zabezpečil, že na rozdiel od Ukrajiny, kde tú situáciu veľmi úzko sledujú a veľmi blízko to majú pri sebe, mnohé nákupy robia v tých štátoch, tak hlavne tí ľudia chodia nakupovať na Ukrajinu. Lenže zároveň Bielorusi majú možnosť za istých okolností dostať aj do Litvy, kde vidia ten rozdiel, že na Ukrajine totálna destabilizácia, veľa razy zlé zásobovanie, raketový nárast cien, raketový náraz nezamestnanosti. Obrovské množstvo ľudí odchádza. Všetky tieto faktory musíme. V Litve radikálny náraz cien, lebo tie ceny sa tam už blížia západným. Hej? A teraz v Bielorusku majú raj. Bielorusko dodáva, vidia, že napríklad na Ukrajine, lebo oni vedia čítať tie správy a ukrajinčina je pre Bielorusov čitateľná, aj je zrozumiteľná, povedzme, tak, ako je pre nás polština alebo čeština, tak oni to dokážu čítať. Hej? A vedia, že podniky, ktoré predtým zásobovali a boli napojené na ruský, povedzme aj zbrojný priemysel, lebo tam sa vyrábali napríklad letecké motory ako letec, hej, tak krachujú, pretože nemajú odbyt a Rusi to dokážu nahradiť. Hej. A mnohé iné veci, oni dokážu si to usledovať. No a do toho Bielorusko má nádherný rozvoj. Cez nich môžu ísť, predtým sa veľmi angažovali pri tom procese stabilizácie. Hej. Lukašenko bol na chvíľu dokonca pre Západ dobrý. Hej. Teraz vidia aj to, že budujú sa tam cesty, budujú sa tam byty, domy. Ľudia naozaj majú pomerne vysoké štandardy pri nízkych cenách. Veď ceny zabývania sú tam nižšie ako u nás. Áno, mali sme možnosť počuť minulý týždeň. Áno, takže toto všetko oni vidia. Čiže ľudia odmietajú. A to, čo tvrdí Cichanovská, že ona má možno 60-70% podpory, to je absolútna, absolútna hlúposť a je to čisté klamstvo. To je dokonca už ani za zbožné želanie sa to nedá považovať. Mali sme v minulý týždeň dvoch hostí, ktorí trvalo žijú v Bielorusku a sami hovorili, že áno, že ľudia sú z Lukašenka už unavení, pretože už je tam 26 rokov, že teda už by teda sa mohol pobrať na ten dôchodok. Ale keď videli, čo sa chystá, tak napriek tomu, aby zachovali kontinuitu áno, a stabilitu, zachovali stabilitu, stabilitu tak toho Lukašenka šli voliť. Presne tak. A Lukašenko, on robí veľké chyby. Aj v tejto kampani on robil naozaj veľké chyby a mám to od ľudí, ktorí ho volili. Hej. Dvoch priateľov mám, ktorí ho volili. Hej.
Pritom ale teraz sa vráťme ešte k ďalšiemu faktoru, ktorý tam zohral úlohu. To je zase ten západný faktor. Neviem, či je to ľuďom známe, ale tam vo voľbách pôvodne nekandidovala Cichanovská. Kandidovali jej manžel, 42-ročný. A keď samozrejme mu zabranili, aby kandidoval, z dôvodov, ktoré podľa ich kritérií, podľa ich zákonov boli samozrejme odôvodniteľné, tak ona nastúpila doslova len pár týždňov pred konaním volieb na jeho miesto. A získala pomerne veľké percento, lenže si uvedome, že ona nikdy nič nerobila, čiže to je, de facto je to iná Čaputová, hej, v inej farbe. V podstate zrazu sa objaví niekto, a pritom nechcem uražať tie žienky, ktoré robia na mestských úradoch naozaj zodpovedné funkcie na miestnej úrovni, rozumejú niektorým, povedzme, jedna právnym veciam, ďalšia stavebným, ďalšia, ja neviem, ekonomickým, sú špičkoví, ale jednoducho ani jedna z nich z tých normálnych si netrúfa ísť na prezidenta. Lenže v skutočnosti tu nejaká učiteľka si trúfa ísť na prezidenta. A jednoducho sa musíme spamätať, lenže zase, komu to vyhovede, ona mala 37 rokov, keby ju boli zvolili, zvolia ju presne tak, ako kedysi toho nešťastníka v Gruzínsku, ktorý dnes je taký známy svojimi úletmi, a keďže študoval na Ukrajine a ovláda aj ukrajinčinu, tak je v podstate aj tam varený pečený, teda až tak bol, aby sme vedeli, bol. Hej. Vieme dobre, že v Odese, čo narobil, aké, alebo v Odeskej oblasti, aké bordely narobil a podobne. Hej. Dúfam, že môžeme meno darovať. Hej. Ale on bol takisto, prišiel z Ameriky a bol dosadený ako 37-ročný za prezidenta. Oni si myslia, že tento faktor, ako v jeho prípade, že bude pôsobiť aj v Bielorusku. Že on získal najprv 97%, a môžem mu darovať meno Sakašvili, hovorím o ňom, 97% podporu, hej, Gruzínsku. Kým sa Gruzinci nespamätali a uvedomili si, že ich zatiaľ... Počkať, 97%... Áno, najprv mal 97% podporu. Počkať, ale Lukašenko mal 80%. Nie, ja hovorím o Sakašvili. Áno, ale Lukašenko mal 80% a to bol určite podvod. Presne, ale to ja chcem dať do toho kontextu. Čiže tento podvod so Sakašvilim je v poriadku, lebo je akože prozápadný, ale podvod zdanlivý, hej, ktorý možno, že sa urobili nejaké kšefty s nejakými 5, možno 10%, tak už je nepriateľný, lebo ten akože nie je dobrý. Lenže v skutočnosti oni si zase špinia do vlastného hniezda, pretože istý čas práve Lukašenko hral akoby na dve strany. Chcel byť dobrý aj tam, aj tam. Napríklad cez neho Poliaci vyvážali do Ruska svoje prebytky, niektoré produkty poľnohospodárske. Hej. Tam obrovské množstva obchodov sa robilo cez Bielorusko, na tom zarobili. Práve na to, aby zasobovali Rusko. Dnes, keď už zistili, že Rusko je sebestačné v potravinách, tak už akoby to Bielorusko pre nich nie je až také atraktívne. Čiže aj do tohto kontextu, ale aj k tomu Sakašvilimu, že vtedy toto bolo v poriadku, že masa ľudí, akože až taká masa by bola hlúpnutá, zabudnime, vždy bude 10%, možno 20% rebelov. To, čo dostali vlastne naši prezidenti poslední dvaja, tých 23%, to je zhruba miera tej ohlupnutosti národa, ktorá sa dá prirodzene dosiahnuť aj medzi ľuďmi, ktorí sú merateľne majú aj inteligenciu, len sú zmetení politicky. Hej. To sa dá dosiahnuť. Hej. A napriek tomu oni majú tieto dvojité metre, ktoré už ale dnes sú čitateľné. Hej. A sú tam ďalšie faktory. Teraz si zoberme jeden z faktorov. Kde okamžite ušla Cichanovská aj tie ďalšie teda rebelky, a väčšinou sú to dnes ženy, hej? Lebo zistili, že ženy majú svoj vplyv v tejto psychologickej vojne. Lebo stále sa bavíme o psychologickej vojne a bavíme sa o hybridnej vojne. Pretože ona ide cez politické nástroje, ona ide cez informačné nástroje, ona ide cez, povedzme, aj sociálne siete. Lebo napríklad Cichanovský manžel na sociálnych sieťach mu vykazujú, že má milióny sledovateľov. Áno, ja mám napríklad čitateľnosť už mojich vecí, ktoré som publikoval, tých blogov, zhruba to vychádza dokopy okolo milióna. No ale v skutočnosti to číta v priemere, povedzme, 10 000, hej? Ale určite nie milión. A takto oni vykazujú akože tieto veci. Čiže to sú tiež ako prvky, ktoré v podstate sú falošne prezentované ako mimoriadne dôležité, a toto je akože podpora. Nie je to podpora. Hej. To je jednoducho, to sú klamné informácie, klamlivé, podvodné informácie. A nesmieme veriť. Pre nás všetkých je dôležité, keďže Bielorusko je veľmi blízko nás, aby Bielorusko bolo stabilizované, aby čo najskôr bola aj Ukrajina stabilizovaná, a aby sme nedovolili destabilizáciu tejto oblasti. Pre nás je dokonca dôležité, aby sme nedovolili ani provokatívne akcie a stiahli teda tie jednotky organické z Pobaltia, pretože to je nebezpečné prisúvať naše akoby aktivity blízko k Rusku a provokovať ich. Hej. Ale to je znovu, keď sa vrátime na tú našu prvú tému, keď sme hovorili o SNS-ke, to bola ďalšia falošná téma. Jednoducho ľudia to odmietajú u nás, aby sme mali vojakov tejto provokatívnej úlohy.
Pritom si zoberme, Bielorusko dnes, ono kedykoľvek môže vstúpiť do veľmi úzkeho zväzu s Ruskom. Čiže vytvoria v podstate konfederáciu. Zväzovú republiku. No, nebude to tak. Bola by to pravdepodobne konfederácia. Čiže aha, Bielorusko by nemalo štatút, ako majú ostatné časti Ruska, lebo tam vieme, že Rusko je federácia mnohých, ale malo by určitú privilegovanú časť. Čiže možno by to bolo ešte bližšie k únii. Hej? Voľnej únii suverénnych štátov. Ale zároveň tam Bielorusko nikdy nemalo ašpirácie vstúpiť do NATO, nemalo a nemá ašpirácie vstúpiť do Európskej únie. Hej? Ale Bielorusko má ašpirácie vstúpiť do Eurázijskej únie. To všetko my musíme brať do úvahy a to nie, že chce nejaký politik Lukašenko. To chcú ľudia. Oni totiž to chcú pre stabilitu, lebo tam vidia trh. Hej? Eurázijský trh, do ktorého by vstúpili, 9,5 miliónový štát, by mal radovo miliardy, hej, v podstate spotrebiteľov. Tak pre Bielorusko je to výhodné. Má širokorozchodnú železnicu, kde je napojený priamo aj týmto. Nemá železnicu typu, ktorý je povedzme v Poľsku. Hej. Čiže to sú všetko faktory, ktoré títo Bielorusi, keďže majú informácie aj z jednej aj z druhej strany, si dokážu vyvážene zhodnotiť. A aj my si ich musíme zhodnotiť. Zoberme aj také veci, že ako je vojenská pripravenosť Bieloruska. Veď Bielorusko sa podiela aj na zbrojnom programe Ruska, čiže je vývozcom zbraní, niektorých priamo, niektorých nepriamo. Má dobre pripravenú armádu, pretože robí aj spoločné cvičenia s Ruskom. To Rusko, ktoré si výrazne radikálne zlepšilo kvalitu ozbrojených síl, to prenieslo aj na Bielorusko. Hej. Lukašenko dnes už pochopil, že na dve strany sa hrať nedá a že tým nič nezíska. Hej. Toto všetko sú faktory, ktoré dnes títo západní politici, ktorí idú emotívne, nezohľadňujú a je chore, že nejaký Korčok u nás vyhlási, ako uznáva za prezidentku Cichanovskú. No čo? A čo sa stalo? No dobre, tak ju budú pozývať na recepcie. Ale vládnu nebude, vládnuť bude naďalej Lukašenko. Hej. To sú všetko choré gestá. A jednoducho my prestaňme byť mopslíkom, my prestaňme byť v podstate pingpongovou loptičkou. My sa musíme správať suverénne, všimneme si, drevá väčšina európskych štátov, či Európskej únie, toto neurobila, že by uznala Cichanovskú za prezidentku, lebo ona nie je. Bodka. Hej. A to sú všetko faktory, ktoré si my musíme taktiež vedieť čítať a do našich realít to preniesť a nevoliť čašov do pozícií. Nevoliť zradcov. Nevoliť nekvalifikovaných ľudí, ktorí v podstate náš štát podkladajú pre záujmy nejakých možno aj okrajových skupín, lebo keď vyhrá druhé voľby Trump, tak tieto skupiny, ktoré tieto nezmysly presadzujú, sa stanú okrajové. Pretože aj pre Trumpa bude výhodnejšie, ak by to vyhral, aby Bielorusko bolo stabilizované. Nájdu cestu. Tu sa budú musieť doriešiť ďalšie veci, hej? Tie destabilizované. Napríklad je množstvo nedoriešených konfliktov. Jeden z nich je Cyprus. A to by sme tu teraz mohli vymenovať a nám posledný. No a jeden sa nám rozhorel aj na Náhornom Karabachu. Opäť Azerbajdžan, Arménsko. Za Arménskom stojí Ruská federácia, za Azerbajdžanom Turecko. Opäť ďalší región, ktorý je destabilizovaný. A znovu hovoríme o téme, ktorá mne je blízka, je to vlastne geopolitika. Hej? Lebo my si to znovu musíme dostať do kontextu. A ten kontext je historický, je veľmi praktický, je v podstate etnický, etnické rozloženie, ale zároveň ten kontext je geopolitický do budúcnosti. Hej? A teraz ja sa pokúsim odpovedať na všetko. Lebo toto ste dali veľmi dobrú tému ako takú a pritom to len včera sa rozhorelo. Hej? Čo je vlastne ten Náhorný Karabach? Hej? Náhorný Karabach je názov dnes, teda pôvodne, keď za Sovietského zväzu ešte vznikol, tak je to vlastne enkláva, aby som to ľuďom troška ozrejmil, ktorá sa nachádza de facto pôvodne, hovoríme o Národnom Karabachu pôvodnom, nehovoríme o provinciách Azerbajdžanu, ktoré dnes ovládajú Arménci. Hej? Ale nachádza sa v podstate ten pôvodný, takže nemá spojenie s Arménskom. Čiže je to arménska enkláva, hornatom území, ten priemer myslím, že je okolo 1300 metrov nadmorská výška, hornatom prostredí Azerbajdžanu vo vnútri. Hej? Mm-hmm. Lenže vzhľadom na to, čo robil aj Azerbajdžan, vzhľadom na to aj, čo tam boli tie nevyjasnené veci z minulosti, tak Arménsko dosiahlo, že počas určitých vojen, ktoré tam boli, a nebola len jediná, lebo jedna z tých vojen sa rozhorela ešte za existencie Sovietskeho zväzu. Hej. Ešte, ak sa nemýlim, bolo to nejak v 88. Hej. No ale tie vojny, ktoré dosiahli ten stav, ktorý je dnes, hej, tak dosiahli stav, že to, čo bolo kedysi Náhorný Karabach, tá enklava arménska, spojilo hranice, lebo predtým tam bol iba určitý koridor, hej, spojilo hranice s Arménskom. Lenže tam je ďalší faktor, ktorý treba povedať, a to je v podstate faktor, že, lebo aby sme to dostali do kontextu,
Takisto Azerbajdžanci majú za hranicou, čiže mimo svoje hranice štátnej, majú vlastne územie, ktoré sa volá Nachičevanská oblasť. Hej? Ktoré, a Náhodný Karabach aj s tými enklavami, ktoré už dnes sa nazývajú, v podstate je to Arcuch, hej? Tak Arcach, tak sa to číta, Arcach, hej? Aby, keď náhodou sa ľudia s tým stretnú, toto je dnes oficiálny názov a to je to územie, ktoré je spojené. Ešte aby sme to dostali do kontextu, to pôvodné územie malo myslím nejak 5000 km štvorcový, niečo pod, toto už má 11 000, čiže dvojnásobok, hej? Myslím toho Arcachu, čiže to, čo je už spojené s Arménskom. Lenže medzi tým je ešte jedno územie, ktoré vlastne má tiež veľmi dôležitý geopolitický význam, a to sa volá Zangezur, to územie. Teraz zoberme. Máme Náhorný Karabach, alebo ten Arcach. Máme Zangezur, to je tá oblasť, ktorá je čisto Arménsko a ktorá oddeluje Nachičevan od Azerbajdžanu. Nachičevan je azerbajdžanský. Hej? Ale teraz to zoberme aj do kontextu Európy. Totiž v Európe napríklad je jedna krajina, konkrétne Rakúsko, ktoré má Tyrolskú oblasť. A Tyrolsko má takisto enklavu, ktorá je spojená s tou ostatnou časťou Tyrolska cez talianske Tyrolsko. Ale je oddelená v rámci rakúskeho územia. Presne toto je pri Azerbajdžanu, čiže pri Azeroch, lebo národ Azerov, čiže hlavný národ Azerbajdžanu, je vlastne prepojený cez de facto Irán. Hej? Lebo Irán je Azeri predstavujú, je to menšina, je to okolo 15%, niekde uvádzajú 16%, ale sú to v podstate iránsky Azeri sú početne asi takí, približne, ako sú Azeri v Azerbajdžane. Hej? Ešte keď spojíme aj do toho Nachičevan, to je okolo 500 000, ako som hovoril, Náhorný Karabach len okolo 150 000, tak toto je vlastne národ, ktorý má okolo 20 miliónov ľudí. Plus minus. Hej. Zase ide o to, že niektorí či rozprávajú, či rozprávajú po persky, alebo ešte stále si udržiavajú Azeri. To je jedno. Teraz ale čo je paradox, ďalší, to je fakt, že Nachičevan je, lebo Azeri sú turkický národ. Čiže rozprávajú jazykom, ktorý je veľmi blízky určitým nárečiam turečtiny. Ale to je presne tak, keď sme naše nárečia na východe považovali, že sú blízke ukrajinčine. Hej. To jednoducho, sú to, ako sú slovanské národy, tak to sú aj turkické národy. Turkické národy, lebo tu už hovoríme o geopolitike, tvoria okolo 200 miliónové spoločenstvo. Už je to aj viac, lebo tam je pomerne vysoká pôrodnosť. Hej. Teraz, Turecko s turkickým národom, ktorý je takýto veľký, nemôže počítať s tým, že bude spojené cez Azerov v Iráne, lebo Irán je minimálne taký veľký, ako je Turecko. Ale môže počítať s tým, že nejako spojí turkický svet. A práve tam oni majú Nachičevanom len asi 8 km hranice. Hej? To je celá hranica medzi turkickým svetom v Turecku a turkickým svetom, ktorý ide ďalej. Ja, počkaj, dobre, to ja chápem, že toto je vlastne snaha Erdogana vytvoriť Osmanskú ríšu. Áno, Osmanskú, áno, môže to nazvať pokojne. Presne, lebo tam mierim. Totiž on vie, že do Európskej únie nebude prijatý a je nepriateľný. On vie, že potrebuje vytvoriť moslimské, áno, turkické spoločenstvo, bude musieť o chvíľu ísť, turkické spoločenstvo, kompaktné, a on vie, že na to potrebuje aj ten Zangezur, čiže potreboval by okupovať doslova územie, ktoré je dnes prevažne arménske, a potrebuje sa dostať tak, že bude Nachičevan cez Zangezur spojiť s Náhorným Karabachom a dostane sa tam. Samozrejme, opačný záujem majú Rusy. Nehovoriac o tom, že Arméni s Turkami majú všeobecne veľmi zlé skúsenosti. Tak, majú aj prečo. A teraz o toto ide. Čiže tam sú geopolitické ciele. Že je možné, že sa stane, lebo teraz Američania sú na veľmi váškach. Ak si pozrú ľudia, tak stabilizačné skupiny, ak sa nemýlim, tak sa volá Minská. Stabilizačné skupiny paradoxne sú Rusy, Američania, Francúzi. Američania, európskej stabilizačnej skupine, čo tam majú čo hľadať? No práve preto, že ak sa Turecko, teda ak dokáže vytvoriť akúsi turkickú úniu, hej, na ktorú potrebuje, aby to malo spojenie, tak potrebuje práve zúfalo toto, teda tú destabilizáciu Arménska a spojenie Nachičevanu, Zangezuru a Náhorného Karabachu, doslova vyženú Arméncov z tých území a majú spojenie, aj keď len 8-kilometrové, ale majú spojenie. Hej? A do tohto kontextu to musíme dávať. O tomto je ten konflikt. Hej?
Dúfam, že som to vysvetlil úplne zrozumiteľne. Ja si myslím, že hej, až keď ja taký pomalší som pochopil, že to je vlastne Erdoganova. A Rusi majú opačný záujem. Erdoganova snaha o tú osmanskú ríšu, veď vieme, čo sa deje na grécko-tureckých hraniciach, tak toto je vlastne. Lebo cez Azerbajdžan, cez Kaspické more ide na ďalšie turkmenské národy, Turkmenistán a tak ďalej. Kazachstan je turkický národ a tak ďalej. No nech sa páči. Chceli sme dať aj priestor poslucháčom, aby vám kladli otázky, ale fakt tie témy, ktoré sme rozoberali, boli veľmi široké a toho času bolo pomenej, keďže máte ďalšie cesty a stretnutia a už sa blíži ten čas, ktorý je hraničný. Tak v tejto chvíli vám chcem poďakovať, že ste si našli čas a opäť prišli do štúdia Juh a myslím si, že aj v budúcnosti opäť rozoberieme zaujímavé témy. Môžeme, aj keď sa bude rozvíjať ten konflikt, aj o tom to ešte prejde, ale ľudia nech si to naštudujú. Ja som im dal indikáciu, ako sa na to pozerať, ako geopolitickú indikáciu. Hej, určite áno, aj keď budete teda pilotovať zase, že budete lietať nad Európou, tak môžeme aj na cez Skype spraviť. Ďakujem veľmi pekne, želám pekný deň a do budúcna opäť sa tešíme na spoluprácu. Tešilo ma takisto a ľutujem, že sme dnes nemali otázky a odpovede, ale na budúce si to vynahradíme. Tak. Toľko teda inžinier Peter Švec, plukovník generálneho štábu vo výslužbe, opäť v štúdiu Juh. No a my si dáme krátku prestávku hudobnú a pustíme sa do veci a aj do vašich telefonátov. Pekné dobré ráno. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Pekné predpoludnie do štúdia 54. Dobrý deň, dobrý deň. Dobrý deň, pán Lichtner. Čo, zapneme telefon? Alebo ideme sa menej? Ideme, ja už sa to teším ako taký Mengele, že idem ukazovať šialenca. Pustíme si Igora, alebo z toho sa bude potom odvíjať všetko vlastne, lebo Slováci sú, za všetko môžete vy. Aj. Ja nie, ani Igor, ako my dva, ja určite nie. A Adrian predpokladám, že tiež nie. A vy ostatní za všetko môžete. Všetko zlé, čo sa stalo, ešte aj v minulom storočí, za všetko môžete vy. Aspoň tak to vyzerá. No, mal tlačovku, nie? Krása vec. Mal tlačovku v piatok. Všetci ste zlí, všetci ste nezodpovední, teda minimálne tretina obyvateľov a preto sú výsledky také, aké sú. On samozrejme za nič nemôže a preberá teda vedenie krízového štábu, lebo len on jediný, len on vie, ako sa to má robiť. Ale vy všetci ste prasce, lebo ste nenosili tie rúška a preto on, Igor, vás bude zachraňovať. Jednému nerozumiem, ako si môže dovoliť tento človek. Ako si môže dovoliť nadávať ľuďom, ktorí ho dostali do premiérskeho kresla. To už ako premiér, to jednoducho neexistuje. My môžeme nadávať na neho. My môžeme poukazovať na jeho chyby, prešlapy a to, čo neurobil. My áno. Ale on v žiadnom protivenstve. Premiér dovoliť nemôže. Ja by som nebol na neho taký zlý, lebo tá tretina, ktorá je tá zlá, to asi nevolili Matoviča. Podľa mňa Matovičovi voliči chodia v rúško aj spať. Aj. Na záchod určite. Aj. Takže ono to bude asi tam tí papľuhe, čo ho nevolili. Ja nemám silu. Rozčulovať absolútne sa už nebudem. Ja nemám silu ani komentovať toto, lebo toto je nejaká virtuálna realita, ktorú on s médiami vytvára. A určitá časť Slovenska, a ja vám ukážem aj dôkazy, hej, od iných frajerov, neže Mistrík, alebo Mikas, ja to nechápem, ako ľudia sú schopní ešte stále potom to skočiť a zobadím z ruky a pozerať sa na lietadlo a hovoriť, že to je slon, to je super slon. Takáto je realita, budeme s ňou musieť nejakým spôsobom neviem, že bojovať, ale budeme musieť počkať, kým tí ostatní sa nejakým spôsobom prebudia, no ale zatiaľ to vyzerá, že pobedia sa ja dnes a večer budú nejaké vyjadrenia a bude to všetko sprísnené. A no, o 12. by mala zasadať pán takzvaný krízový štáb. Ja len ukážem. Príde, v noci ti zaklope gestapo a keď prídeš otvoriť bez rúška, kamaráde, už ešte nie sú. Hej, len tak k zodpovednosti samotného premiéra Matoviča.
Nech sa páči, pozrite sa na pána Igora Matoviča. Na tlačovkách vystupuje zásadne bez rúška, lebo potrebuje, aby ľudia videli tie jeho emócie. Nehovoriac o tom, čo vyvádzal na svadbách a podobne. Takže vy všetci ste zlí, len Igor je lietadlo a potom na vás z tlačoviek zakričí. Dobre, ideme ho pustiť teda. Pustíme ho. Môžeme to stopovať, lebo tam perly zaznievali celých 7 tak minút. Tak vždy sa ozvie a ja ho stopnem. Takýchto opatrení. Ja oficiálne nie som členom pandemickej komisie a nemám ani hlasovacie právo. Ale vzhľadom na to, že som sa sklamal v tom, že keď som pred dvomi týždňami bojoval za väčšie svadby, bojoval som za väčšiu slobodu na kultúrnych a športových podujatiach, tak som si myslel, že ľudia si tú slobodu budú vážiť a uvedomia si, že sloboda bez zodpovednosti vedie k anarchii. A my sme sa k anarchii dopracovali. Lebo keď si porovnáte nárast počtu pozitívnych prípadov posledných 7 dní s predošlými 7 dňami, čiže týždeň voči týždňu, aby sme porovnávali porovnateľné, nárast je 79%. Ak takto pôjdeme ďalej, za 2 týždne máme denný priemer 800. Posledných 7 dní máme denný priemer 250. Chceme takto dopadnúť? Len preto, lebo si každý deň prečítame 2-3 správy o tom, ako na tej svadbe alebo na onej svadbe zrazu bolo 5, 10, 15 pozitívnych? Ale ako ľudia nedokážu uniesť zodpovednosť a nedokážu si uvedomiť, že teda keď chceme mať slobodu, že musíme byť zároveň aj zodpovední, že musíme rešpektovať pravidlá? Ale hýbaj, Igor. A ktože to na tých svadbách bol bez rúšok? Že by si to bol ty a tvoji blízky? Veď ty sám si sa prevádzal, ako sa to nemá robiť. Veď ty sám si to urobil a teraz to ideš vyčítať iným. Vtedy si sa ospravedlnil a to už je v poriadku. Keď sa ospravedlníte vo vládnej koalícii, tak je všetko v poriadku. Keď zarežete malé dieťa na námestí SMP, tak potom stačí postaviť sa pred kamerou. Prepáčte, ja som nevedel, že sa to nemá. No, áno. Ale jedným dychom budeš ostatným hovoriť, ale vy to nerobte. Áno, ja to môžem robiť. Koniec koncov, mali ste možnosť sledovať aj odovzdávanie OTA. Mali ste možnosť sledovať Slovenky roka. Ja som nevidel respektíve v prvých dvoch radoch boli rúška, vzadu nie. Lebo šlachta nemusí. A to, sa týka aj poslancov Národnej rady. Aj tých, ktorí kričia, ako treba dodržiavať opatrenia. A to isté sa týkalo aj na odovzdávaní Slovenky. Tam potentáti bez rúšok a plebs, tí technici, ktorí tam behali, zbierali káble, tak tí kudáci museli mať tie rúška na ústach. Len preto, lebo kamery zaberali naše tváre, ktoré sú známe a s rúškom to nevyzerá dobre. Tak potom, o čom sú tie opatrenia? Ako sa dodržiavajú tie opatrenia? Ak sme mali import z iných krajín, prečo ste nezavrali teda tie hranice? Prečo bola hranica s Ukrajinou otvorená? A tam bolo korzo, kde teda bol ten náraz taký obrovský. Prečo to neurobíte aj teraz, keď je ten náraz taký veľký? Prečo na basketbalovom zápase koróna neútočí a na futbalovom štadióne áno? Prečo tie ohniská nákazy nie sú z akvaparkov, kde bola hlava na hlave, ale sú zo svadby? Prečo ani jedna predavačka doteraz od 1. marca nebola pozitívne testovaná? Ja vám poviem prečo. Lebo nebola testovaná. A preto nemala koronu. Len a len preto. Lebo by biznis niekomu nešiel. A o tom to celé je. Celé tieto opatrenia sú o tom. 18 nakazených v nemocnici. Ľudia, ktorí dodržiavajú predpisy, a nosia tie rúška, dezinfikujú si, sú to zdravotníci, napriek tomu sa nakazili. Ako je toto možné? Ako to teda funguje? A to sú otázky, ktoré sa treba pýtať, aby nám boli vysvetlené. Lebo pán Matovič sa postaví na tlačovku a všetkých vás bude tlcť po hlave, aký ste blbí, sprostí a hlúpi. Lebo na to serete. Veď to si vypočujeme už o chvíľu. Áno, je mi to ľúto, že to hovorím takto zo všeobecňujúco. Lebo samozrejme, že tu je absolútna väčšina ľudí na Slovensku, ktorí rešpektujú pravidlá a si uvedomujú, že situácia je vážna. Ale približne tretina ľudí s prepáčením sere na pravidlá. A na toto majú doplácať poctiví ľudia, ktorí sú naozaj na životoch ohrození. Vidíme dramatický nárast počtu chorých ľudí, ktorí majú nad 65 rokov.
Títo ľudia majú pravdepodobne, že zomrú stokrát väčšiu ako mladý zasran na ulici, ktorý si povie, že nie, že COVID to je nejaká chrypôčka, to je nejaký soplík, že to je výmysel nejakých židojašterov alebo iluminátov z Ameriky. To nedokážeme mať zodpovednosť voči tým našim babkám a detkom? Áno, aj voči chorým ľuďom. Keď aj mladý človek má niečo, má astmu, má nejaké jednoducho problémy. Igor. Počkaj, babka a detko neboli na tej svadbe, ak bolo. Ja. Igor, koľko ľudí kvôli tomu šialenstvu, ktoré tu máme, sa bojí ísť do špitálu? Alebo dokonca sa dejú veci, že na ošetrenie musíš mať negatívny test? Koľko ľudí sa bálo kvôli tejto hystérii ísť napríklad s mozgovou mŕtvicou? Čísla mozgovej mŕtvice zrazu prudko klesli oproti minulému roku. Tá korona lieči všetko. Pri mozgovej mŕtvici sú najdôležitejšie, je najdôležitejšie čo najskôr podať pomoc tomu pacientovi, ktorý má mozgovú mŕtvicu. Čiže okamžitý prevoz do nemocnice. A boli sme svedkami toho, ako sa mnohí nedostali do nemocnice, lebo nemali pozitívny, teda negatívny test. Ľudia sa báli ísť so zubom boľavým, hej? A dokonca jeden z kultúrnej obce zomrel v Čechách, lebo sa bál ísť k doktorovi. Ten strach. A tí ľudia, ktorí majú mozgovú mŕtvicu, takisto radšej nešli do nemocnice. Lebo sa rieši korona. Všetci riešia korónu, ale neriešia sa testovanie na rakovinu. Rakovina takisto. Tam je veľmi dôležité podchytiť to ochorenie a začať konať čo najrýchlejšie. Kde je ten tvoj sľub? Že do 2 týždňov pôjdeš na operáciu, keď máš onkologické ochorenie. Toto nikto nerieši. Koľko takýchto ľudí zagrgalo len kvôli týmto opatreniam? Chrípočka? Áno, 80 až 85% sú bezpríznakoví. Keď máš bežnú chrípku, tak tu lahne 1,5 milióna ľudí do postele s liekmi a ide sa vypotiť, lebo majú sopely jak opraty. 1,5 milióna ľudí behom chrípkovej sezóny, ktorá trvá od októbra, čo ja viem, do marca alebo do apríla. Tak ako to potom je? Ako máme uveriť tomu, že ty nás chceš chrániť? Chrániť životy ľudí, keď tí, ktorí potrebujú, či už sú to kardiaci, ktorí takisto keď pri problémoch potrebujú rýchle ošetrenie, pri aj ďalších ochoreniach, akútnych. Ale ty ideš chrániť životy ľudí a babičky a detkov. Naozaj to myslíš úprimne? Ja si myslím, že nie. Poďme ďalej. Igor, čas tretia. My iné, tak zomiera. Pred 2 týždňami 16-ročné dievča zomrelo v nitrianskej nemocnici. Áno, bola tučná. A čože bola tučná? Jednoducho bola chorá. A nebola len tučná a chorá, ale tých diagnóz mala oveľa viacej. A aj pri bežnej chrípke, ak máš diagnózy súvisiace aj s vekom, tá chrípka môže narobiť veľkú šarapatu. Ak si dobre pamätám, 3. januára 2017 v jeden deň na komplikácie spojené s chrípkou zomrelo na Slovensku v jeden deň vyše 200 ľudí. V jeden jediný deň. Poďme ďalej. Ktorí ignorujú tvrdý fakt, že toto je smrtiaci vírus a že je 10-krát nebezpečnejší z pohľadu počtu úmrtí ako chrípka, vedie k tomu, že dnes alebo v najbližších dňoch si z tej slobody uberieme. Lebo keď necháme ďalej plynúť čas... Jak 10-krát? Podľa mňa 100-krát, lebo na chrípku už nikto neumiera teraz. Hej, veď konec koncov tie informácie, ktoré prichádzajú z krajín ako je Austrália, Južná Amerika, Južná Afrika, prichádzajú informácie, že tam chrípka skoro vymrela. Všetko sa to hádže na COVID. Ďalšia vec je, že aj vo Veľkej Británii museli upraviť počty tých zomretých na COVID, pretože sa zistilo, že v tých štatistikách figurujú aj ľudia, ktorých zrazilo auto o 3 mesiace potom, ako boli pozitívne testovaní. V Taliansku každý, kto bol pozitívne testovaný, tak automaticky bol zapísaný, že zomrel na COVID, aj keď to pravda nebola. Tam sa nepitvalo. U nás tie podmienky sú oveľa zložitejšie, aby sa potvrdilo to úmrtie. Aj preto tých, ktorí žiaľ sa podľahli covidu, je doposiaľ 44. Ďalších 30 prípadov sa vyšetruje. V Taliansku na to čas nemali, tam len hodili čiarku. Takže máme veriť týmto štatistikám zo západu? Alebo budeme sa pozerať naozaj na to, koľko máme chorých a koľko ľudí máme na iskách?
pri týchto počtoch by ich malo byť podľa odhadov z apríla by ich malo byť oveľa, oveľa viacej. Veď viete, ako nás strašili začiatkom apríla, že tu budeme mať 500 000 infikovaných a 10 tisíc ľudí na plúcnej ventilácii a úplne odstavené nemocnice. Máme hospitalizovaných do 200 ľudí. Do 200 ľudí. Zatiaľ tie nemocnice preťažené nie sú. Nie sú. Napriek tomu sa všetko venuje covidu. A zase trpia ľudia s inými ochoreniami. A toto už považuje asi za správne, pán Igor Matovič. Tak ako to je s tou úmrtnosťou? Keď aj štatistiky, ktoré sa robili aj vo Veľkej Británii, sa skreslovali. Ako to je? Veď oni sami to priznali. A dokonca, nebolo, že .org nejaká stránka. Toto písali aj noviny ako Daily Mail alebo New York Times, že testy, ktoré sa používali, tak boli už infikované. Čiže počty tých infikovaných mohlo byť oveľa menej. Hej? Tak ako to potom je? Toto sú informácie z renomovaných zahraničných médií. To nie je, že povedal Bukovský pán Igor Matovič. Takže asi tak. A potom sa nečutujte, že ľudia pochybujú. Lebo si vedia dohľadať aj takéto zdroje. A nie len Markízu a vaše tlačovky. A Mikasové vyjadrenia. Ideme ďalej? Poďme. Čas a budeme sa spoliehať na to, že však možno sa tá zodpovednosť dostaví, tak ona sa nedostaví. A dopadneme tak, ako krajiny, ktoré sú aj v našej tesnej blízkosti alebo niekde inde vo svete. Si pozrite dnes Izrael, 7 tisíc chorých. Sú dvakrát väčšia krajina ako my. Za jeden deň 7 tisíc. To znamená, áno, plus, minus, 10-krát viac chorobnosť ako my. Chceme tak dopadnúť? Chceme byť v strese, že každá piata sestrička a lekár budú chorí, že jednoducho nám nemocnice budú kolabovať? Chceme dopadnúť ako Bergamo? Že kde, keď zavoláte, alebo zavolali ste, že máte 60 rokov, tak vám povedali, že zostaňte doma a kašľali na vás, lebo mali plné nemocnice? Chceme nabehnúť na to, že tu budeme mať vojenskú medicínu, kde budeme hovoriť, že starostlivosti zdravotnej sú hodní len mladí ľudia, ktorí majú šancu akú takú prežiť? Ak máte ľudia Boha pri sebe, začneme sa správať zodpovedne. Ak toto počuje človek, ktorý má na 60 rokov, tak zomrie zo strachu. Pri takomto strašení. Pri takomto strašení. To naozaj predseda vlády je taký zodpovedný, že šíri strach medzi ľuďmi. Že ľudia sa udávajú navzájom. Dokonca k tomu vyzýva. Ak niekto, kto nesleduje, kto naozaj na to nemá čas, alebo sa tomu nevenuje, a teraz si zapne televízor a vypočuje si toto, tak sa musí strachom zosrať. A toto je tá zodpovednosť, ktorú ste prinášali. Pán Matovič a vami podobný, ktorý tam sedíte vo vláde. Miesto toho, aby ste povedali, že nebojte sa, my to zvládneme, pretože máme na to tými ľudí, ale nemajú, samozrejme. My to zvládneme, nie je problém. Mimochodom, tí 18 zdravotníci, ktorí boli pozitívne testovaní, pozor, je rozdiel pozitívne testovaní a chorí na COVID, tak majú bezpríznakové priebehy zdravotníci. Len tak mimochodom. Toto strašenie, to je to najhoršie, čo môže byť. Miesto toho, aby si vystupoval sebavedomo, aby si povedal, toto zvládneme, zvládli sme prvú vlnu, nie je problém zvládnuť aj túto, skúsenosti už máme. Miesto toho ľudí strašíš. A vyslovene strašíš. A to už je v poriadku. Zase príde ďalší prípad, ako ten chlapík, ktorý bol pozitívne testovaný, tak sa radšej zastrelil. Si hodil mašlu? Lebo sa bál umierania? Koľko takýchto chorôb, koľko takto psychicky labilných ľudí počúva tvoje tlačovky? Rozmýšľal si nad tým vôbec? V tej tvojej hlave? Dubovej? Že takto šíriš strach medzi ľuďmi? Uvedomuješ si, čo robíš? Neuvedomuješ. Ja viem, že nie. Lebo kamery, svetlá kamier a pozornosť, to je to, čo ty potrebuješ. Preto vyplakávaš v statusoch. Ako ťa nikto nepochváli. A ty si pritom taký super. Ale médiá ti idú po krku. A toto je to. Pýtal som sa odborníkov, nesmú určovať diagnózu na diaľku, ale narcistická porucha osobnosti bol taký spojovací bod teda takého diaľkového vyšetrenia. Pustíme si to ďalej. Ja viem, že som zlyhal v lete na svadbe, ale počet prípadov vtedy bol drasticky menší. Ha!
ale dnes je naozaj veľmi vážna situácia. A ono sa to ukazuje, jak cez kopírák to, čo sa stalo pred 100 rokmi v Amerike. Že mestá, ktoré počas prvej vlny to zvládli na jednotku, ako to zvládlo Slovensko, že sme boli európskou jednotkou, tak nakoniec, keď prišla druhá vlna, mala o mnoho ťažší priebeh, lebo ľudia si zvykli na to, že však nič sa nám nestane. Zvykli si, že sú akosi takí nejako nedotknuteľní. A začalo sa im zrazu chcieť zažívať slobodu. Ja sa opakujem, ale považujem to za mimoriadne dôležité. Sloboda bez zodpovednosti vedie k anarchii a v prípade takéhoto vírusu vedie k smrti a vedie k ťažkým následkom. Verím, že ľudia, ktorí sú zodpovední, si čítali tie dopady, aké to má táto choroba na organizmus aj zdravého človeka. Vy si čítali, že to nie je o tom, jak nejaká obyčajná chrípka, že to teda dobre príde na vás a potom to nejako vyležíte a potom sa z toho dostanete. Ale že napadá aj mozog, že napadá srdce, napadá kĺby, napadá iné orgány v tele. A že to je jednoznačné, že má COVID. COVID. Má COVID. A on ho mal minimálne trikrát. Ten COVID. Takto strašiť ľudí, tak naozaj, je to také zodpovedné. Aj čo sa týka tej chrípky, tej španielskej, píše Jan Baránek, túto vidno absolútny nedostatok zmyslu pre kauzalitu, lebo podľa Wikipédie, citujem, najdôležitejším sprievodným ku prirovnaniu k španielskej chrípke len toľko, že počas nej bolo 500 miliónov infikovaných a obetí 50 až 100 miliónov. Pred 100 rokmi žilo na Zemi necelé 2 miliardy ľudí, nakazených bola teda štvrtina populácie Zeme. Dnes je na Zemi zhruba takmer 8 miliárd ľudí. To len na poukázanie, že na čo poukazuje Igor Matovič a že to je, že je úplne mimo v kontexte. Hej? Poďme ďalej. Ľudia, ktorí to prekonajú, tak na konci môžu mať celý život problém. A ja dnes mám taký pocit, ako by tým ľuďom, ktorí odmietajú rúška, stávajú sa silou mocou proti akýmkoľvek opatreniam, ako by im tak preventívne tento vírus napadol mozog bez toho, aby ich samotných napadol. Uvedomte si, prosím vás, ľudia, že nastal čas, aby ste boli ticho. Nastal čas, pán doktor Bukovský, blázon, z tohto miesta poviem, aby ste prestali šíriť tieto konšpiračné blúdy. Máte titul a prečítajte si Hippokratovú prísahu. Idete proti tomu, čo ste slúbili. Nie ste hodní vášho titulu. Ani ja nie som. Fajn. Ale ani vy nie ste, pán doktor Bukovský. Prestaňte, prosím vás, šíriť blúdy, lebo ľudia budú na to doplácať životmi. Dnes situácia je 419 prípadov a ak by sme neprijali žiadne opatrenia, do dvoch týždňov, lepšie povedané, nie, poviem zlú správu. Ak aj príjmeme opatrenia, do dvoch týždňov my tvár tej krivky viac menej nezmeníme. Počúvajme, no. Adrian. Čo my budeme robiť, keď tento stadiel odíde? Čo my budeme robiť? No a máš byť ticho. Ale on je taký zlatý. No. A už keď sme pri tej pacientke 16-ročnej, ktorú spomínal, že zomrela na COVID. Tak, čítam. Koronavírus nebol prvotnou príčinou úmrtia 15-ročnej pacientky, ktorá bola hospitalizovaná v Nitrianskej nemocnici. Potvrdilo to ministerstvo zdravotníctva pred týždňom už pred týždňom. Malo síce COVID, ale nebol príčinou jej úmrtia. Takže Igor Matovič klame a straší. No, poďme k tomu, ten doktor Bukovský, však sa k tomu vyjadroval, dá na ňa žaloba, neviem čo, ale ja mám tu, len aby sme išli teraz kauzálne, teda potom, čo Igor nám tu predviedol, a zase dostanete informácie trošku iné. No, poďme si pustiť na chvíľočku iba pána doktora Bukovského. Áno, vláda nezvláda situáciu, pretože ak sme už 7 mesiacov v probléme a presne vieme, kto sú rizikové skupiny a vieme, že ich treba chrániť a vieme, ako ich máme chrániť, tak potom nerozumiem, ako je možné, že
sa ložiska infekcie neustále objavujú v našej krajine v zariadeniach typu DSS a podobných zariadeniach a že dokonca pomerne rapidne stúpa počet lekárov a iného zdravotníckeho personálu s pozitívnym výsledkom PCR testu, hoci stále nevieme, čo presne tento pozitívny výsledok PCR testu znamená. Počuli ste dobre, hoci stále nevieme, čo tento pozitívny výsledok PCR testu znamená. Má pravdu, lebo nevieme. Vieme iba, čo s ním vieme urobiť, pán Bukovský, a možno naozaj by malo dozdať diplom, lebo ja mu to hneď vysvetlím. S týmito číslami my vieme strašiť ľudí. Hej? Toto je najlepšie na to, aby si s tými vystrašil ľudí. No a teraz máš na jednej strane špičkových vedcov, ako je Mistrík, a to snáď nikto nebude spochybňovať, že Robert Mistrík je špičkový vedec. Mika Stojec, kamaráde, to je Paracelsus na štvrtu. Hej, a potom Matovič. Hej. Títo traja, teraz si porovnám týchto troch špičkových slovenských odborníkov a politika, teda dvoch a politika. A ešte môžeš tam dať aj toho škriatka Jarčošku. A potom ja som si tu vypočul rozhovor. Takto. Asi každý vie, čo je firma Pfizer alebo Pfizer, ale Pfizer v Spojených štátoch, lebo však založil to Charles Pfizer v 19. storočí, ale bol to Nemec, ktorý emigroval do Ameriky. Toto je nadnárodný farmaceutický konglomerát Pfizer, ktorý zamestnáva 88 tisíc ľudí. Hej. A vlani mali obrat nejakých skoro 52 miliárd dolárov. Hej. Pozri sa na aký je slovenský štátny rozpočet. Hej. Toto je jedna z najväčších farmaceutických firiem na planéte a jedna z najväčších firiem na planéte. Hej. 57. Čo sa týka všetkých firiem, nie farmaceutických. No a pre tento Pfizer robil chlapík, hej, ktorý tam robil 16 rokov, volá sa doktor Mike Eden, robil tam 16 rokov takzvaného CSO, 32 rokov je v branži, hej, ale robil tam 16 rokov hlavného vedeckého poradcu pre firmu Pfizer. Hej. Ja viem, že to nie je taká kapacita, ako je Mistrík, Mikas a tento Jarčuška, ale predsa len niečo sa v tom, možno sa v tom trošku niečo vyzná tento chlapík. Hej. Vyštudoval biochémiu a toxikológiu a samozrejme má PhD vo farmakológii. Hej. 32 rokov robil pre farmaceutické firmy, z toho tých posledných 16 bol ako vedecký poradca pre firmu Pfizer, hej, ktorá má viac peňazí než celé Slovensko dohromady, zamestnáva vraj 88 tisíc ľudí, ale samozrejme oni si nemôžu dovoliť zamestnať takých špičkových ľudí, ako my Slováci si zamestnávame, tak ako je povedzme Mistrík. Hej. On v jednoduchosti, hej, povedal, ja to pustím v angličtine potom len, aby sme to mali zaznamené, lebo nie, že zase niekto ma bude chcieť nejakým spôsobom obviniť, že si niečo vymýšľam, hej. Ale on povedal, že polka tých testov je falošne pozitívnych, hej, tieto PCR testy, na ktoré sa odvoláva tento šialenec tam z Trnavy, neviem prečo v Pezinku, dávno už nezadržali na ceste do Bratislavy. A hovorí dokonca, že podľa neho je skoro všetky, hej, že cez 90%, skoro všetky tie pozitívne výsledky sú falošné. Hej. A to hovorí tento človek a samozrejme Matelko hovorí niečo iné a každý nech si vybere, čo chce. A ja to pustím v angličtine, má to možno ani nie minútu, ale aby to bolo u nás teda nejakým spôsobom zaznamenané, toto je z rozhovoru pre nejaké talk radio. Takže my počujeme sa teda doktora Jedena. This listeners should know this. The government doesn't know what the false positive rate is, or if it does, it's not declaring it and continuing with the assumption that it's zero, and it's definitely not zero.
And Carl Hennigan did a calculation, and he showed that if the false positive rate is as little as 0.1%, then more than half the positive tests are in fact false or fake. And I think the false positive rate is probably much higher, possibly 1%. And if that's true, most or all of the positives are actually false, and they are not infected, infectious or ill. No. Takže z týchto, tam vraví, že vlády samozrejme ignorujú všetky tieto, tieto veci, čo, sú, čo sa týka týchto falošných pozitívnych výsledkov. On sa odvoláva na to, že keby to malo 0,1%, alebo teda nejaký vedec tvrdil, že ak to má takú chybu, takže že proste polka je zlá, on vraví, že on dokonca si myslí, že 1%, tým pádom vraví, že skoro všetky tieto pozitívne sú falošné a v žiadnom prípade neindikujú niekoho, kto je chorý, alebo nakazený, alebo bacilonosič. Hej. No, ale to je doktor Mike Eden a zase ja som národovec a Slovák, nebudem nejakému tam anglickému debilovi veriť, ktorý robil 16 rokov pre Pfizer nejakého vedeckého poradcu. Pre mňa je dôležité, čo povie Mika a tento, jak sa volá Robo, ten mistrík. Mistrík. Aj títo dvaja a potom samozrejme nejakí vedci z Pfizeru mi môžu, vieš čo, keď ja tu mám premiéra, ktorý proste to zoberie teraz do vlastných rúk a ide bojovať za moje zdravie, lebo však ja som už pomaly tiež v tej skupine, Igor, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ja nemám síl na týchto ľudí, nemám síl na ľudskú, ja som ochotný, robím to 8 rokov, s tou ľudskou hlúpostou nejakým spôsobom sa popasovať a trošku ľuďom potvárať oči, ale s tým ja nemám, ako ja normálne skladám, ja nemám na toto, čo povedať na tohto Magora, pretože toto nie je nič inšie, len vyšinutý chorý človek. Hej. Chorý človek, ktorý samozrejme okrem ostatných vecí, hej, on si povie, že no dobre, a ja som bol na onom. Ty budeš mňa peskovať za to, čo robíš ty? Ty som aj jeden. A ty, Igor, nie si, neviem, ostatní si myslia, že asi hej, to je v poriadku. Ale za moje zdravie, Igor, zodpovedný nie si. A u nás na stránke, nechcem to púšťať, lebo tam je veľmi zlý zvuk, je tam video, kde nejaký aktívny Slovák, hej, nejaký po našom, ako sa hovorí, práskač, hej, zavolal na niekoho policajtov v Auparku, lebo nemal rúško. A pomôžte si to u nás pozrieť, článok sa volá Slovenskí udavači zavolali kvôli rúšku na muža policajtov. No a pozrite sa na reakciu tých policajtov a keď by všetci policajti na Slovensku mali obidve, ako ja, mozgové bunky živé a zdravé, a keby sa všetci takto chovali, ako sa majú chovať. Hej? Tam si od toho, aby si, ja ťa platím za to, aby si, a platím ťa málo, to uznávam, ale ja s tým ťažko niečo robím, aby si mi tam chytal týchto zločincov. Od toho si platený. A to máš robiť a chrániť ľudí. Hej? A to je celá tvoja práca. V tomto prípade teda našťastie tí policajti neboli tak vymletí, jak český policajt, alebo čo je horšie, ak český policajt však. No, a posledná vec, čo chcem len k tejto vláde, alebo už pomaly, už je veľa hodín, ale toto chcem upozorniť tiež na článok, ktorý u nás vyšiel, potraviny vďaka poslancom Matovičovej vládnej koalície a samozrejme sme rodina, všetci títo ostatní, čo skoro zdražujú až o 20%. Parlament tento týždeň schválil novelu zákona o odpadoch. Obchodníci a potravinári pritom proti jej prijatiu výrazne protestovali. Vo štvrtok dokonca poslancov vyzvali, aby nové pravidlá za žiadnych okolností neprijímali a tvrdili, že je v rozpore s ústavou Slovenskej republiky. Ako keby týmto vadilo niečo, že je v rozpore s ústavou. Naliehanie však bolo zbytočné, novela prešla a nás čakajú vyššie ceny v obchodoch. Pravdepodobne hovoria o zdražení až o 20%. Tak ak by vám chýbalo na chleba, tak si nájdete vo svojom okolí nejakého, čo volil túto Lipšicových kamarátov, alebo Olano, alebo týchto, a nech vám tých 20% potom nejakým spôsobom dotlačia. Celý článok samozrejme nájdete u nás na stránke.
No, pomaly, ale isto končím. Ale toto som našiel. Denník N vydal nejaké fakty AFP, či čo. Nenosenie rúška nie je ústavné právo. A polícia potvrdila, že zaň hrozí pokuta. No, tak sa na to pozrieme nie s policajtami, ale s odborníkmi v stredu. V stredu, áno. V stredu, keď tu priamo v štúdiu Juch bude hosťom doktor Štefan Harabín, ale aj spolupracovníčka, ktorá už teda bola spomenutá doktorom Štefanom Harabínom a spracováva tieto podnety, pani doktorka Adriana Krajníková, ktorá bude na linke, na telefónnej linke, keďže je z Košíc. No a k zajtrajšiemu hosťovi asi ty povieš niečo. Ale zajtra je pán Lopták. Téma bude banková totalita nastupuje. A pozrieme sa teda na veci, ktoré sa dejú. Nie len bankovníctve, ale aký to má samozrejme vplyv na náš každodenný život, lebo a samozrejme aj na politiku, lebo tak Igorovi to niekto musel do tej prázdnej hlavy nasypať. Tieto veci. To, no samé to nefunguje, vieš, to je jak mlinček na kávu. Nedáš do toho kávu, nezomelíš nič. Vzhľadom na to, že pán Švec bol taký výrečný, ani na otázky sa nedostalo, tak ja som už sa mi podarilo preposlať všetky otázky, ktoré smerovali na neho, tak sa mi podarilo preposlať a ja verím, že vám bude odpovedať na tie otázky. Dnes je to bez telefónu, zajtra si to vynahradíme. Ja sa s vami lúčim, ďakujem za pozornosť, ďakujem za podporu a počuť sa budeme opäť zajtra. Noro, tebe ďakujem za spoluprácu. No a do počutia zajtra krátko po 9. v dopoludni na Infovojne. Dovtedy majte pekný deň. Ďakujem aj ja tebe a posluchačom ďakujem za podporu, ktorú nám prejavujete. Majte prosím na strpenie s tričkami a s knihami. Ono dnes, povedzme, odchádza obrovské. Čakali sme na trička, nejaké došli. Už je málo, zase sa dali dorobiť, takže nemôžeme si samozrejme dovoliť si dať vyrobiť toľko naraz, ale postupne to ide nejaký týždeň. Ak by vám dva týždne niečo neprišlo, prosím vás, píšte na norbert@infovojna.sk a viem, že už máme cez čas, ale zahrajme Igorovi aspoň takú krátku, aby zase nevrevel, že sme svine, lebo samozrejme, že nie sme. Ďakujem vám za pozornosť a prejem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk